Dovolte mi, aby som na dnešnom zasadaní mestského zastupiteľstva privítal predovšetkým vás, poslancov mestského zastupiteľstva, ako aj prednostu mestského úradu Brezno, vedúcich odborov mestského úradu Brezno, riaditeľa príspevkovej organizácie, konateľa obchodnej spoločnosti so 100% účasťou mesta, prítomných predstaviteľov štátnej správy, zástupcov podnikov a organizácií pôsobiacich na území mesta, zástupcov médií, prizvaných hostí, ako aj všetkých prítomných občanov mesta Brezna. Vážené poslankyne, vážení poslanci, týmto považujem zasadnutie mestského zastupiteľstva mesta Brezna za otvorené. Prešli by sme k bodu 2, tým je skúška hlasovacieho zariadenia. Len pripomínam, že pri odchode alebo vzdialení sa z rokovacej miestnosti je potrebné kartu úplne vybrať a vrátiť zamestnancovi mestského úradu. Ak ide o dočasné vzdialenie sa, stačí kartu povytiahnuť. Prípadné chybné hlasovanie opravujete do 10 sekúnd. Ideme aj k skúške hlasovacieho? Že áno, tak poďme. Poprosím vás, skúsme hlasovanie za. Z prítomných, všetko v poriadku. Skúsme hlasovanie proti. Ďakujem, ešte hlasovanie zdržal sa. Ďakujem. Prešli by sme k bodu 3. Tým sú procedurálne otázky, schválenie programu rokovania. Program rokovania vám bol doručený písomne spolu s pozvánkou. V programe rokovania navrhujem tieto zmeny a doplnky. Doplniť bod 7.12. Majetkové záležitosti, vyhlásenie nehnuteľného majetku mesta Brezno. Telocvične nachádzajúcej sa v základnej škole s materskou školou Mokočilo 35 za prebytočný majetok. Má ešte niekto pripomienky alebo doplnenie navrhovanému programu? Ak nie sú pripomienky, dávam hlasovať, kto je za, aby sa dnešné zasadnutie riadilo programom aj s uvedeným doplneným. Kto je za teda za uvedený program? Prítomných 13 za, konštatujem, že program rokovania bol schválený jednohlasne. Prešli by sme k voľbe návrhovej komisie so zreteľom na prerokované správy. Odporúčam mestskému zastupiteľstvu zvoliť návrhovú komisiu v zložení troch poslancov mestského zastupiteľstva, pán poslanec Barančok, pán poslanec Palovčík a pán poslanec Strmeň. Má niekto z poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy? Ak nie, kto je za, aby návrhová komisia pracovala v uvedenom zložení? Prítomných 14 za, konštatujem, že komisia bola schválená v tomto zložení, už zaujala aj svoje miesto. Za overovateľov zápisnice z dnešného zasadnutia poverujem poslancov mestského zastupiteľstva pani poslankyňu Majerčíkovú a pána poslanca Kvačkaja. Zapísaním uznesení poverujem pani magisterku Janku Štulajterovú, sekretárku prednostu mestského radu, vypracovaním zápisnice poverujem pani Zuzanu Medveďovú z odboru služieb občanov a vnútornej správy. Tiež vám predkladám informáciu o podpise zápisnice zo zasadnutia mestského zastupiteľstva za overovateľov zápisnice zo zasadnutia dňa 21. septembra 2017. Boli určení poslanci pán poslanec Struhár a pán poslanec Maruškin, ktorí zápisnicu podpísali bez výhrad. Prešli by sme k
programu rokovania pod bodom 4 máme správa o plnení uznesení mestského zastupiteľstva mesta Brezna k 31.10.2017. Predkladá prednosta mestskou radu, tiež materiál spracoval odbor služieb občanov vnútornej správy zastúpený prednostom. Nech sa páči, pán prednosta, vás materiál. Ďakujem za slovo. Dobrý deň, vážený pán primátor, vážené poslankyne, vážení poslanci. Správa o plnení uznesení mestského zastupiteľstva bola spracovaná k 31.10.2017. Plnenia, ak máte nejaké otázky, tak vám doplníme. Mali by byť tak, ako sú uvedené. Ďakujem. Ďakujem za uvedený materiál. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram správu k uvedenému bodu. Prvý do rozpravy pán poslanec Demian. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem za slovo, nebudem dlhý, lebo minule, že keď som tu nebol, tak ste skončili skôr, takže len dve otázky k plneniu uznesenia. Ani nie k samotným uzneseniam, ale v podstate k tomu, ako to vypadá ďalej. 179/2016 obnova interiéru kina. Tam sa vypúšťa zo sledovania, bolo zrealizované, súhlasím, bol som, videl som. Chcem sa len opýtať, aké boli teda celkové náklady na rekonštrukciu sály a koľko teda bolo financované z rozpočtu mesta a koľko bolo z dotácií. A druhá otázka je k plneniu uznesenia číslo 129/2017, prenajom pozemku pre spoločnosť Moving Company SRO za účelom výstavby viacúčelového športového centra. Tak som sa chcel opýtať, keďže mesto je aj stavebným úradom. Viem, ja som teda hlasoval za, viem, o čo sa jedná. Chcem sa len spýtať, ako, v akom štádiu je tá výstavba? Či už postupili tak, že už sú v stavebnom konaní, alebo vtedy sme to relatívne promptne schválili, alebo sa to schváľovalo. Tak ma zaujíma, ako ďaleko sa táto spoločnosť s výstavbou viacúčelového športového centra dostala. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej pani poslankyňa Skačanová, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán primátor, pán prednosta, chcela by som sa opýtať na uznesenia číslo 96/2015, 85/2016 a 86/2016. Všetky sa týkajú návrhu financovania investičnej akcie Bujakovo, alebo teda odkúpenia pozemkov. Píšete, že majetkoprávne vysporiadanie je v procese riešenia a čítame to už dosť dlho, že teda aký je tam problém, či je tam nejaký problém, alebo prečo to takto trvá. To by som chcela vedieť. Ďalej máme tu uznesenia 105 a 106 z roku 2016. Ide tam o tú mostarenskú cestu alebo pozemky pod momentík 105, 106. Zatiaľ len jeden vlastník podpísal zmluvu. Chcela by som teda vedieť, že či nemajú záujem tí ostatní, alebo v akom stave to je. Hej. A uznesenie 139 z roku 2016, komunitné centrum Zadné Hálny, v akom asi časovom horizonte viete nám predstaviť, sa budú diať tieto práce na realizácii, začati teda realizácii a prípadne dokončení tejto stavby. A to je všetko. Ďakujem pekne. Dobre, ďakujem. Ak môžem, ja odpoviem na niektoré otázky. K uzneseniu číslo 179/2016, obnova kina. Pán poslanec Demian sa pýtal na celkový rozpočet. Zuzka, okolo 200 000? Približne 200 000, vieme vám to dať aj podrobne po jednotlivých častiach. V rámci tých 200 000 eur, ja si dovolím povedať, že to bola veľmi dobrá ako investícia, čo sa týka hlavne ceny. Za tých 200 000 sa nám podarilo vymeniť sedačky. Konštrukciu sme vybudovali novú pod sedačkami, spravili sa nové prístupy, podlahy, vymenili sa vstupy na komplet, v podstate elektroinštalácia celá v rámci kinosály, javisko, ešte som obklady bočných stien, stropu, svetlá nové, ešte Zuzka, niečo som zabudol, asi všetko zhruba takto, ale naozaj ten priestor kinosály bol obnovený, koberec samozrejme, ale ten priestor
kinosály bol obnovený komplexne. No, od elektroinštalácií, konštrukcií, všetko. Stien obvodových, naozaj na komplet. Takže zhruba 200 000, tých 30 000 máme dotáciu z audiovizuálneho fondu. Zvyšok tej sumy bol hradený zo strany mesta. Takže toľko k tomu. Čo sa týka komunity... Ja poviem ešte ku komunitnému centru, čo sa pýtala pani poslankyňa. K uzneseniu 139 z 2016 momentálne je komunitné centrum v procese verejného obstarávania. Keď bude vysúťažený dodávateľ, budeme vás o tom informovať. Predpokladám, január, február by to mohlo byť uzavreté, tak nejako neviem vám povedať. Závisí to od toho, koľko pripomienok je aj v konaní, tým sa v podstate ten proces vždy nejakým spôsobom aj naťahuje. Ale je, verejne sa už obstaráva. No, dotáciu máme schválenú, myslím 330 000 eur, alebo 307, neviem, už si to naozaj všetko nepamätám. 334. Ďalšie otázky, nech sa páči, pán prednosta. Moving Company, spoločnosť teraz realizovala, tuším, to bola elektrická alebo plynová prípojka, neviem presne, cez ulicu Fráňa Krála, oni by mali mať vydané stavebné povolenie, ale z istotou vám to potvrdím, tak keď sa spýtam na stavebnom úrade, lebo no, skutočne teraz nechcem vám hovoriť, že aký je tam presne stupeň vydaného povolenia, ale mali by mať stavebko, nie? Tak boli v závere procesu stavebného povolenia. Viem, že to je ešte niekoľko mesiacov dozadu, keď bol konateľ spoločnosti informoval o tom, že vlastne má všetky podklady, ktoré boli potrebné pred vydaním stavebného povolenia, ale môžem vám to overiť a potom vám ešte podám prebiehu dňa. Pardon, celý ten proces sa predĺžil tým, že bolo potrebné práve napojenie na sieť, pretože prípojka, ktorá bola dostupná, bola len na 220 a on potreboval na 380, áno? Sa nemýlim. Takže tá sa spravila v režii investora a v podstate mal by dobehnúť proces stavebného povolenia, ak už nedobehol a povedal pri osobnom rokovaní, lebo sa vyjadril pri osobnom rokovaní, že začne stavať ešte tento rok, keď už je čas pokročilý, takže neviem. Tak. Možnosti nie, možno nie. Nech sa páči ďalšie. Čo sa týka mostarenskej cesty, tam sme všetkým subjektom, ktorí by mali byť účastníkmi kúpnych zmluv. Návrhy zmluv sme poslali, zatiaľ sa nám vrátil iba papierník. Ja som to akurát dnes ráno aj ešte konzultoval s mojimi chalanmi, aby sme ich ešte povyzývali ďalej, pretože mali sme jednu problematickú spoločnosť, tá bola z Bratislavy, nevedeli sme sa s ňou skontaktovať, ale všetko dobre dopadlo. Neberú to asi ako prioritu, ale my sa im ešte pripomenieme a budeme dávať potom postupne do správy o plnení, koľko už tých kúpnych zmluv bude, tak aby ten prevod, ktorý bol už avizovaný skorej, aby bol dotiahnutý do úspešného konca. Čo sa týka mostu Bujakovo, tam poprosím Zuzku, vychodíte na jednania priamo so železnicami Slovenskej republiky, ako aj so zúčastnenou spoločnosťou. Povie vám pani vedúca presne. Vážený pán primátor, vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní. Výsledok momentálne je taký, že sa snažíme dotiahnuť veci aj zo strany Názako mesta, aj zo strany spoločnosti Harmanickú Vert, pretože podmienkou železníc, ktorá prišla vlastne do konania tento rok, bolo to, aby vlastne komunikácia aj z jednej strany, aj z druhej, teda aj zo strany Harmanca Kuvert, bola v takých parametroch, ako si to predstavujú železnice, čo nebolo doteraz splnené. Takže riešime vlastne so železnicami a s projektantom projektovú dokumentáciu na úpravu tejto komunikácie a tým pádom možno príde aj k posunutiu výstražníkov aj z jednej strany, aj z druhej. A keď toto vlastne bude dotiahnuté do úspešného konca, tak železnice sa už potom nebránia tomu, aby z ich strany došlo k zapísaniu geometrického plánu, ktorý už je vlastne pripravený právnikmi a tým pádom môžeme túto akciu ukončiť a skolaudovať stavbu. Dobre, stačí, Zuzka, ďakujem. Áno, je všetko? Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím, žiadam návrhovú komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé berie na vedomie správu o plnení uznesení Mestského zastupiteľstva mesta Brezna k 31.10.2017. Po druhé vypúšťa zosledovanie ďalej tak, ako uvedené v texte. Po tretie konštatuje, že ďalej tak, ako bolo uvedené v texte, boli splnené. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu.
14 prítomných, 14 za. Konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 5, tým je návrh dodatku, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Brezno číslo 8 z roku 2015, prevádzkový poriadok pohreby na území mesta Brezno. Predkladá poverený vedením pán inžinier Broznám, poverený vedením technických služieb pán inžinier Brozman, tiež materiál spracoval, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dôvodom vypracovania návrhu bolo doplnenie prílohy číslo 1 ceny cintorínskych služieb o sadzbu nájomného za prenechanie hrobového miesta v Kolumbáriu. Nájomné za hrobové miesto v Kolumbáriu na 5 rokov je 10 eur. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči. Ešte doplním pána Brozmana. Vlastne úprava tohto všeobecne záväzného nariadenia bola vyvolaná v dôsledku toho, že jeden z prevádzkovateľov cintorínskych služieb, alebo teda pohrebnických služieb, vybudoval kolumbárium. My sme toto museli upraviť. Je to v textovej časti uvedené. Došlo to na základe nejakého, nazvem to, spoločného konsenzu, ale ako aj, povedal by som, takej vízie do budúcna. Zatiaľ je tam zrealizovaných 60 miest pre uloženie urnových zostatkov do budúcna. Ak by takáto služba mala byť poskytovaná, tak by mala byť zastrešovaná prostredníctvom mesta alebo teda poverejnej organizácie, ktorým sú technické služby. V súvislosti s týmto sa potom, tak ako povedal aj pán Brozman, doplnila časť týkajúce sa sazobníka. Čo sa týka vyvesenia 23. októbra 2017, bol návrh všeobecne záväzného nariadenia vyvesený na úradnej tabuli, rovnako ako aj na webovom sídle mesta. Pripomienky k všeobecne záväznému nariadeniu neboli na mestský úrad doručené žiadne. Toľko k návrhu, nech sa páči. Dobre, ďakujem. Stanoviska komisie poprosím finančnú. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh tohto VZN. Dobre, ďakujem. Otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ak nikto do rozpravy rozpravu končím, žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé berie na vedomie vyhodnotenie pripomienkov konania k návrhu všeobecne záväzného nariadenia mesta Brezna ďalej tak, ako uvedené v texte. Podruhé uznáša sa ďalej tak, ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Zo 14 prítomných 14 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 6, tým je návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Brezna, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Brezno číslo VZN 14 z roku 2015 o jednorazovom príspevku pri narodení dieťaťa. Predkladá prednosta mestského radu, pracoval odbor starostlivosti obyvateľa, zastúpený pani vedúcou. Nech sa páči, pán prednosta. Ďakujem, pán primátor. Návrh všeobecne záväzného nariadenia bol vyvesený na úrednej tabuli, ako aj na internetovom sídle mesta dňa 23. októbra 2017. Počas lehoty na podávanie pripomienok na mestský úrad nebola doručená žiadna pripomienka písomnou formou. Uvedený návrh všeobecne záväzného nariadenia reflektuje na požiadavku z praxe, a to je najmä to, že vyskytli sa nám prípady, kedy oprávnení žiadatelia nestihli podať v lehote určenej ešte v súčasne platnom všeobecne záväznom nariadení žiadosť o poskytnutie príspevku, ktorý mesto poskytuje oprávneným žiadateľom. Táto pripomienka bola zapracovaná, predlžuje sa lehota z jedného mesiaca na jeden rok, teda do jedného roka od rozhodnej skutočnosti. Zároveň sa upravuje ešte zoznam, teda, alebo teda okruh oprávnených osôb na poskytnutie príspevku tohto nariadenia. Je to v paragrafe 3 odsek 1 písmeno C. Je ním teraz aj otec dieťaťa, ktorý má trvalý pobyt v meste Brezno najmenej 10 mesiacov pred narodením dieťaťa v prípade, ak má dieťa. Aj matka trvalý pobyt v meste Brezno, avšak matka nepatrí do okruhu oprávnených osôb. Toto je tiež jedna z požiadaviek, ktorá vznikla na základe dopytov z praxe, kedy takýto, nazvem to, takýto otcovia dieťaťa boli vylúčení z okruhu oprávnených osôb.
Zároveň v paragrafe 4 ešte je úprava, ktorou sa vlastne vypúšťa povinnosť dokladať, tuším, to boli 4 gynekologické prehliadky, ktoré musela absolvovať matka počas trvania tehotenstva. Toľko k návrhu, nech sa páči. Ďakujem, pán prednosta. Ja len doplním, že pre vašu informáciu približne 100 rodín ročne využije tento príspevok, čiže celkom slušne a sme tomu radi. Stanoviska komisii finančnú poprosím. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť návrh VZN. Dobre, ďakujem. Ešte to mala nejaká komisia? Sociálna. Za sociálnu, kto povie? Nikto? No dobré. Otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ako prvá do rozpravy pani poslankyňa Skačanová, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Chcela by som sa opýtať na paragraf 4 odsek 1, 7 odrážku. Nerozumiem tomu a nenaštudovala som si to. Treba doložiť úmrtný list, ak matka dieťaťa zomrela, alebo bolo po nej vyhlásené patranie. Ano. Keď je vyhlásené patranie, vystavuje sa úmrtný list? To je alebo, to je alternatíva. Aha. Dobre, nie, ďakujem. A. Len hovorím, vysvetľujem. Že je buď jedna možnosť, alebo druhá možnosť. Dala by som to skôr tak do ďalšej odrážky, aby to bolo teda jasné. Lebo... Toto nebolo vedené v súčasnosti. Aha, tak som si to vtedy nevšimla. V tom pôvodnom som si to nevšimla. Je to správne, lebo sa myslí na prípady, kedy matka zomrie, alebo je nezvestná. Áno, jasné. Čiže je to správne, že je to v jednej vete. Podľa mňa nie. Ďalej do rozpravy pán poslanec Demian, nech sa páči. Ja len formálne, lebo som si stiahoval materiály z webového sídla mesta a pod číslom 6 tá titulná strana zostala ešte z predchádzajúceho VZN-ka o poriadok pre pohrebisk na území. Až potom na strane 2 už sa hovorí o VZN-ku tomto novom, takže to len asi nejaký škriatok zauradoval úradnícky. Asi. Dobre. Pre ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím, žiadam návrh komisie, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé berie na vedomie vyhodnotenie pripomienkového konania k návrhu všeobecne záväzného nariadenia mesta Brezna ďalej tak, ako uvedené v texte. Po druhé, uznáša sa ďalej tak, ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Po 14 prítomných 14 zakonštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme pod bodom 7.1 žiadosť Kataríny Ulbrichtovej odkúpenie pozemku v Brezne, miestna časť Bujakovo. Nech sa páči, pani doktorka. Príjemný dobrý deň prajem, váženým prítomným. Prvá majetková žiadosť. Pani Ulbrichtová, ktorá býva na Bujakove, požiadala o odkúpenie pozemku vo vlastníctve mesta. Je to parcela Ečková 25/3 Orná, 284 m². Pani Ulbrichtová by tento pozemok chcela využívať ako záhradu na pestovanie poľnohospodárskych produktov, ako uviedla vo svojej žiadosti. Táto predmetný pozemok, je to vidieť aj z priloženej dokumentácie, sa nachádza v blízkosti cesty, v podstate medzi cestou a Hronom. Tento pozemok neprislúcha k nehnuteľnostiam v jej vlastníctve, nachádza sa k inej časti, miestnej časti Bujakovo. K žiadosti sa vyjadril odbor ekonomický, ktorý uviedol, že tento pozemok nejakým spôsobom využívaný nie je. Architektka mesta, ktorá uviedla, že v tejto časti, aj konkrétne na tomto pozemku, je plánovaný investičný zámer vybudovania chodníkového prepojenia. Takže z tohto dôvodu nesúhlasí s odpredajom pozemku, odporúča na najvyššiu formu nájmu. Z tohto dôvodu je teda formulované uznesenie, návrh uznesenia v zmysle, teda, že neschváľuje sa predaj tohto pozemku do vlastníctva pani Ulbrichtovej. Z mojej strany začiatko všetko.
Ďakujem. Stanoviska komisii poprosím za finančnú. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu prepracovať tento materiál a upresniť výmeru, predať prípadne iba časť pozemku, pretože máme za to, že z tejto strany cesty nikdy chodník ísť nemôže, je tam strmý zráz a aj tá pôvodná štúdia, ktorá bola robená z opačnej strany cesty, kde to je technicky možné. Aj keby bol chodník, tak nech má meter a toto je lúka, ktorá je od cesty úplne. Ďakujem. Ďakujem. Stanovisko komisie pre rozvoj. Komisia pre rozvoj verejného rezortu žiadosť za odporúčanie schváliť. Predaj pozemku. A vy ste dôvody mali? Stotožnili sme sa s názorom architektky, že je tam plánovaný chodník a v podstate pozemok ani neprilieha k nejakej susednej parcele, ktorú by mala pani Ulbrichtová. Čiže z toho dôvodu sme odporúčili nepredať tento pozemok. Ako pokiaľ sa materiál prepracuje, ako povedala predsednička finančnej komisii, tak môžeme to posudzovať, ale posudzovali sme tento návrh, ktorý bol predložený. A ona žiada len o odkúpenie, či je tam aj alternatíva? Ty si s ňou hovorila, pani poslankyňa? O odkúpenie tam bola žiadosť. Chodník sa projektuje. Alebo sa ide projektovať. Ujakovo. Len pre istotu by bolo dobre, keby projektant povedal, pôjdeme tady to a ak počká rok, budeme to vedieť. Tak už... To najmu je... My ho budeme informovať písomne, že môže ho zobrať do nájmu na základe toho, ak bude reflektovať súhlasom, pripraví sa na ďalšie No však, ak to nebude nejakým spôsobom prekážať v tej realizácii, tak otváram rozpravu. Do rozpravy pán poslanec Fašák, nech sa páči. Ďakujem. Navrhujem, nech sa pani Ulbrichtová skontaktuje s architektkou a nech si prejdú možnosti, aké sú, či to chce celé do nájmu, alebo či sa odčlení časť, ktorú bude môcť odkúpiť, ktorú mesto nebude potrebovať. Dobre, ďakujem. Čiže prípadne dnes by sme to mohli schváliť v tejto podobe, s pani by sme si sadli, dohodli sa, buď by sa odčlenila časť, alebo by sa to dalo do nájmu, alebo hľadali by sme nejakú alternatívu. Ďalej do rozpravy pán poslanec Demian, nech sa páči. Ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím, žiadam návrh komisiu, aby prednesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezno poprvé berie na vedomie žiadosť Kataríny Ulbrichtovej, ďalej tak ako uvedené v texte, po druhé neschvaľuje predaj nehnuteľného majetku mesta Brezno, ďalej tak ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Zo 14 prítomných 7 za, 7 sa zdržalo, konštatujem, že návrh nebol schválený. A teraz my máme... No, neviem, či sme sa rozumeli. My sme hovorili o tom, že sa to schváli tak, že... Nepredávame a sadneme si s pani žiadateľkou a dohodneme v akom rozsahu, ak by sme predávali, alebo by sme zvážili alternatívu dočasne pre nájmu, pokiaľ budeme, poviem, do roka vedieť z projektovej dokumentácie, kadiaľ má viesť nový chodník cez Bujakovo. Lebo zatiaľ je pripravená len realizačná štúdia, ale to nie je smerodajné preto, aby sme povedali dnes, že tade chodník určite nepôjde. Dobre.
Dobre, je všeobecný súhlas, že stiahnem materiál a dopracuje sa nový, lebo asi sme sa nerozumeli celkom, ale to nevadí. Dobre, takže stiahujem predmetný materiál, prešli by sme k bodu 7.3. Tým je žiadosť Richarda Molitorisa a Daniela Lehockého nájom pozemkov pri futbalovom štadióne v Brezne. Pardon, už predbieham. Odkúpenie pozemkov pod bodom 7.2 v katastrálnom území Brezno pre akciu stavba cyklotrasa Brezno-Valaska od spoločnosti Sunik. Nech sa páči. Takže predmetom tohto materiálu je odkúpenie pozemkov pre plánovanú stavbu cyklotrasy, ktorú mesto má v úmysle realizovať. Sú to pozemky, ktoré zatiaľ nie sú majetkoprávne vysporiadanie. Doterajší vlastník je firma Sunik so sídlom v Podbrezovej. Finančné prostriedky na realizáciu tejto stavby už mesto má k dispozícii, sú zabezpečené na základe zmluvy o poskytnutí finančného príspevku uzatvorené s ministerstvom poľnohospodárstva, čiže vlastne ostáva vysporiadanie týchto dvoch pozemkov. Sú to dva pozemky zamerané geometrickým plánom o celkovej výmere 483 m štvorcových. Navrhovaná kúpna cena je 9,86 eur za meter štvorcový. Je to rovnaká cena, za akú odkupovala aj Slovenská správa ciest pozemky pod stavbu obchvatu. Je to vyvolaná investícia mesta, čiže vlastne všetky spojené náklady s odkúpením pozemkov sa zaviaže hradiť mesto Brezno. Z mojej strany zatiaľ všetko. Ďakujem pekne. Stanoviska komisii finančnú poprosím. Môžem? Áno. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť prevod pozemku za kúpnu cenu, tak ako je uvedená v návrhu. Dobre, ďakujem. Stanovisko komisie pre rozvoj. Môžem? Áno. Komisia pre rozvoj berie na vedomie a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť kúpu pozemkov po cyklotrasu. No, ďakujem, otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. A nikto do rozpravy rozpravu končím. Žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé berie na vedomie odkúpenie pozemkov v katastrálnom území Brezno ďalej tak, ako uvedené v texte. Po druhé schváľuje ďalej tak, ako uvedené v texte za kúpnu cenu 9,86 eur meter štvorcový. Ďalej tak, ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie sú, hlasujte o návrhu. Zo 16 prítomných 15 za, zdržal sa jeden, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 7.3. Je žiadosť Richarda Molitorisa a Daniela Lehockého nájom pozemkov pri futbalovom štadióne v Brezne. Nech sa páči. Takže pán Molitoris a pán Lehocký požiadali mesto o prenájom pozemkov. Jedná sa o dve parcely 694/5 a 8 o celkovej výmere 1084 m štvorcových. Sú to pozemky lokalizované na križovatke ulic Fráňa Kráľa a ŠLN. V podstate v tom rohu, ako vidíte na zobrazení, v futbalovom štadióne. Účel žiadosti uviedli teda, že chcú tu vykonovať hospodársku činnosť, zriadiť tu záhradníctvo a predajňu rozličného tovaru s tým, že k tomuto by využívali pozemky, ktoré majú záujem užívať a prevádzkovú budovu, ktorá sa nachádza na susediacej parcele vo vlastníctve tretieho subjektu s tým, že časť tejto prevádzkovej budovy by si prenajali. Tieto pozemky vo vlastníctve mesta sú dlhodobo nevyužívané, sú porastené stromami a náletovými drevinami, areál je neoplatený, značne zdevastovaný, povrch je betónový, asfaltový, ale poškodený. Žiadatelia uviedli, že v prípade teda, že im budú pozemky prenajaté, tento areál teda dajú do poriadku, vyčistia ho od porastov, oplotia, zabezpečia zriadenie parkoviska, vjazdu, vybudujú spevnené odstavené plochy pre parkovanie motorových vozidiel.
Architektka mesta podala k žiadosti stanovisko v tom zmysle, že je možné súhlasiť s týmto zámerom, pretože vlastne zamýšľaným užívaním by došlo k zveladeniu majetku mesta, k zveladeniu týchto pozemkov. Upozornila s tým teda, že v prípade prenajmu bude potrebné dodržať podmienky, ktoré stanovili odborné útvary mesta. V podstate sa jedná o to, čo som už aj uvádzala, že teda vybudujú nájomcovia, vyčistia pozemky, budú ich udržiavať na vlastné náklady, vybudujú prístup, odstavné plochy a budú rešpektovať odborné upozornenia stanoviska mesta. Navrhovaná cena za nájom je taká, že celková výška ročná nájmu by bola 2665,66 eur ročne. Zámer o prenájom pozemku bol zverejnený zákonom predpísaným spôsobom, takže v podstate jedná sa o nájom z dôvodu osobitného zreteľa. Ešte raz uvádzam, osobitným zreteľom je revitalizácia a zveladenie pozemkov vlastníctva mesta. A na schválenie prenajmu týmto spôsobom je potrebná trojpätinová väčšina poslancov. Ďakujem. Pripomínam, že túto žiadosť predkladáme opätovne po tom, čo sme na základe odporúčania pani hlavnej kontrolórky doplnili znenie osobitného zreteľa. Takže toto bolo doplnené, tak ako uviedla pani doktorka. Poprosím stanoviska komisii za finančnú. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhlásiť pre účel nájmu tento nehnuteľný majetok za prebytočný a schváliť jeho nájom pre nájomcov, tak ako sú uvedení v texte. Ďakujem. Stanovisko komisie pre rozvoj. Komisia pre rozvoj berie na vedomie a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť. Ďakujem. Otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Prvý do rozpravy pán poslanec Demian, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem. Ja osobne si myslím, že tá budova, ktorá tam je na tom rohu toho štadióna, tá je tam nešťastne postavená, je tam ako peználko prepáčením. Otázka je, samozrejme, bola tu snaha, alebo teda iniciatíva riešiť tú križovatku pri Bile, že či sa počíta, alebo teda prípadne sa uvažuje ďalej s úpravou tejto križovatky, napríklad na Kruhovú alebo ďalej a inak, či teda potom nebude táto budova prekážkou toho, aby sme tam mohli zrealizovať prípadne upraviť teda tú križovatku. To poprvé, po druhé, účel alebo teda ten osobitný zreteľ, tak ako zažil som kdečo, ale toto ako osobitný zreteľ, teda ja isto nepovažujem za osobitný zreteľ. A naviac, bola, takedy platila zásada, veľa kríku bolo, keď sme pustili k futbalovému štadiónu Tesco, ja už neviem, to je 10-15 rokov dozadu. Vtedy bolo povedané, že všetká tá, celá tá plocha futbalového štadióna, to, čo je za plotom, zostane a budeme sa snažiť využiť to pre športové účely, prípadné športové účely, takže neviem, či sme od tohto zámeru postupne upustili, lebo aj tá firma, na ktorú som sa pýtal, stáva na druhej strane nejaké zariadenie, alebo nejaké viadučové zariadenie. A myslím si, že aj tieto plochy sa dajú v budúcnosti využiť inak, ako je tu navrhnuté. Ďakujem. Ja budem hlasovať teda proti. Ďakujem. S faktickou pán poslanec, nech sa páči. Demiana, ja by to len chcel vysvetliť situáciu, že tá budova, o ktorej hovoril teraz pán Demian, poslanec, tá je na strane kráľa, tam sú plyny a tá, o ktorú je záujem od konkrétnej osoby, to je tá, ktorá je na ulici Šolona, kde bol šrot predsa. O ten pozemok, ktorý... Čo? Lebo plyn je iný, má iný subjekt. To sú dve veci. Tá budova je takto, kde sú plyny vydávajú a tam tu bol šrot. Tam sa videl. A to je zbúrané, tam fakticky nie je nič, tam je len tá betónová platňa. Takže sa jedná teraz o tú, aby sme boli v obraze, sa jedná o tú rozbúranú stavbu. Tak ja si myslím, že to je... Pravda je taká, že... No,
Pozemok. No, pozemok je zanedbaný, roky nevyužívaný, a čo sa týka Teska, neviem, či je to možné zrovnávať, lebo pri investícii Teska sa povedalo, že sa vybuduje futbalistom nové ihrisko, ktoré sa nikdy nevybudovalo, a tiež sa povedalo, že sa vybuduje atletická dráha, ktorá doteraz nie je v meste. Takže boli aj tieto veci povedané a splnené neboli. Keďže som bol pri tom, tak si to dobre pamätám. Áno, síce som bol mladší ročník, ale súčasťou futbalu v Brezne som bol. Ďalej do rozpravy pani zastupkyňa Zurmanová, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som si preštudovala tento materiál, budem podporovať tento návrh, podporím ho. Vnímam to, že naozaj, ak je to dlhoročne nevyužívaný pozemok a priestor a môže pomôcť pri podnikateľskej činnosti ďalším ľuďom na našom území, takže ja som jednoznačne za. Ďakujem. Ešte dávam len do plena, kolegyne, kolegovia, že neviem, či sa budeme na to pozerať ďalších 10 rokov, ako to vyzerá, zarastené, neupravené, znehodnotené, alebo to niekto zhodnotí a bude to vyzerať inak. Zámer visel 15 dní na úradnej tabuli mesta, nikto sa proti nemu neprihlásil ani nenamietal takýto postup mesta. Čo sa týka konzultácie s právnikmi, konzultoval sa to jednak s pani hlavnou kontrolorkou, tiež cez právne oddelenie, naše zásady takýto postup umožňujú. Ďalej do rozpravy pán poslanec Barančok, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že budúci rok robíme atletickú dráhu pre ďalších športovcov. Ak sa podarí aj ten zámer, ktorý tam je, nejaké to fitness centrum s tým celým zázemím, je to ďalšie pre športovcov, čiže v meste Brezno pre športovcov toho už vytvárame naozaj dosť a stále sa niečo vytvárať bude. Ja súhlasím s primátorom mesta, že ten pozemok ležal ľadom 10-15 rokov a zjavne by aj ďalších 10-15 rokov ľadom ležal. A ja si myslím, že treba vytvárať priestor pre ľudí a pre našich Breznenov, ktorí sa vracajú zo zahraničia a svoj nejakým spôsobom ťažko zarobený kapitál chcú investovať v meste a neodchádzajú nám, ale vracajú. Toto je prípad týchto dvoch mladých mužov. Treba si to uvedomiť, že buď ideme tých všetkých ľudí, ktorí sú niekde v zahraničí, ešte sami odlákavať, že ostaňte tam, pretože my vám budeme klásť polená pod nohy, alebo sa budeme pozerať na tom, že keď niekto je šikovný a nájde si priestor na podnikanie tu na mestskom pozemku, tak mesto by mu malo vyniesť vo ústretí. Toľko za mňa, ďakujem. Ďakujem. Ďalej do rozpravy pán poslanec Maculia, nech sa páči. Chcem len podotknúť, že hovoríme stále o nájme, to znamená, že ak by bol nejaký vynikajúci zámer, ktorý by zasahoval do týchto ploch, určite sa s nájomcom vieme dohodnúť, takže je to absolútne v poriadku, si myslím si. Ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím. Kolegyne, kolegovia, pripomínam len, že uznesenie je potrebné schváliť trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov, áno. Žiadam návrh. Chcete niekto počuť, lebo žiadatelia sú tu prítomní, ak by mal niekto záujem, o čo sa jedná. Ale myslím si, že už sme to preberali druhý raz a je nám to zrejme. Pre rozpravu som teda skončil, žiadam návrh komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé berie na vedomie žiadosť Richarda Molitorisa, ďale tak ako uvedené v texte, a Daniela Lehockého, ďale tak ako uvedené v texte. Po druhé, vyhlasuje pre účel nájmu nehnuteľný majetok mesta Brezno, ďale tak ako uvedené v texte, za prebytočný. Po tretie, schvaľuje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov, ďale tak ako uvedené v texte, nájom nehnuteľného majetku mesta Brezno, ďale tak ako uvedené v texte, výška nájmu 2665 € a 66 centov ročne za podmienok, ďale tak ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, pozmeňujúce návrhy. Ak nie sú, hlasujte o návrhu. Zo 16 prítomných 15 za, proti 1, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 7.4, tým je zrušenie uznesenia Mestského zastupiteľstva mesta Brezna číslo 104 z roku 2017 od dňa 22.2017. Nech sa páči. Dobrý deň, vážený pán primátor, vážený poslanecký zbor, vážení hostia. Prosím, nepočuť? Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí v júni 2017 uznesenie číslo 104 schválilo spôsob prevodu a súťažné podmienky obchodnej verejnej súťaže na predaj pozemkov v lokalite Mlynná dolina.
Textová časť tohto uznesenia obsahuje a teda aj predmetom súťaže je výpočet novovytvorených parciel, pokiaľ ide o druh pozemku, všetky pozemky boli ostatné plochy. Tieto pozemky boli odčlenené geometrickým plánom z pôvodných lesných pozemkov, čiže vlastne sa geometrickým plánom zmenil druh pozemku z lesných na ostatné plochy. Keď sme chceli zapísať geometrický plán do katastra nehnuteľnosti, museli sme urobiť v zmysle zákona o lesoch vyňatie lesných pozemkov splnenia funkcií lesov. Mesto Brezno požiadalo okresný úrad, odbor pozemkový a lesný o vyňatie týchto pozemkov splnenia funkcií lesov. Tento to odmietol s odôvodnením, že dotknuté pozemky nie sú zahrnuté do platného územného plánu ako pozemky určené na výstavbu rekreačných chát. Čiže najprv je potrebné zmeniť územný plán a až následne uskutočniť vyňatie. Na základe týchto skutočností teda nebolo možné zapísať spomínaný geometrický plán do katastra ani splniť toto uznesenie, preto navrhujeme zrušiť v plnom rozsahu. Územný plán sa v súčasnosti mení zmenami a doplnkami číslo 13 a podľa vyjadrenia architekta mesta by sa mala zmena územného plánu schvaľovať na najbližšom decembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Toľko z mojej strany. Ak vás môžem poprosiť ešte, aj keď sme to mohli na začiatku uviesť, ale aj so 7.5 by sme ho prerokovali, lebo tie dva body spolu súvisia, aby sme si ho povedali aj v súvislostiach 7.4, 7.5. Ak súhlasíte. Je súhlas, alebo je niekto proti? Dobre, ďakujem. Nech sa páči, aj 7.5, prosím ťa, potom dám bez nosti na 7.4. Obidve sú blíne. Hlasovanie bude osobitné. O každom bude. Len rozprávu hovorím, lebo jeden s druhým. Nech sa páči. Takže pod bodom 7.5 navrhujeme schváliť spôsob prevodu a súťažné podmienky ešte raz na predaj stavných pozemkov Mlynnej. Návrh uznesenia je totožný ako uznesenie číslo 104 z roku 2017, ktoré navrhujeme zrušiť, len s tým rozdielom, že výpočet tých pozemkov, ktoré sú predmetom súťaže, nie sú, pokiaľ ide o druh pozemku, ostatnými plochami, ale sú to lesné pozemky. Hej. Čiže my vlastne... Či ideme k tým podmienkám, sú to identické podmienky, kde navrhujeme minimálnu kúpnu cenu za metr štvorcový pozemku 35 eur. Zakotvili sme tam tiež aj povinnosť uchádzačov zložiť finančnú zábezpeku vo výške 500 eur a pod bodom 4 ešte by som chcel upozorniť na skutočnosť, že v prípade, že by bola táto súťaž neúspešná, tak sme tam zakotvili aj súhlas mestského zastupiteľstva, aby sa za rovnakých podmienok mohlo vyhlásenie súťaže zopakovať. Čo sme týmto dosiahli vlastne? My sme vlastne to vyňatie, to bremeno toho vyňatia lesných pozemkov preniesli na kupujúcich a to z toho... A to z toho dôvodu, že pokiaľ by malo mesto Brezno robiť vyňatie tých lesných pozemkov splnenia funkcií lesov, museli by sme vyňať pozemok, teda parcelu ako celok, hej? Čiže tak, ako sú uvedené v textovej časti návrhu uznesenia. Pokiaľ si ho budú robiť budúci kúpujúci, bude to lacnejšie preto, pretože nebude potrebné vyňať celý pozemok, ale len tú časť pozemku, na ktorom bude postavená chata. Hej? Asi vás bude zaujímať, aká je cena za to vyňatie. No, platí sa tam správny poplatok vo výške 16,50 a platí sa takisto za vyňatie náhrada za stratu mimo reprodukčných funkcií lesa. Táto náhrada je určená znaleckým posudkom, máme ho vyhotovený, vyhotovil ho pán inžinier Barbierik. Len pre informáciu vám poviem, že nevidel som ten znalecký posudok, ale rozprával som sa s pani Halasovou, s pani architektkou mesta, ktorá mi oznámila, že cena za vyňatie 800 štvorcových metrov by sa pohybovala od 1000 do 1300 eur. Toto by sme platili my ako mesto, pokiaľ si ho budú, za jeden pozemok, pokiaľ si ho budú robiť kupujúci, tak oni budú platiť len za časť, ktorá sa odčlení geometrickým plánom, pretože tak z tohto dôvodu to bude vlastne pre nich lacnejšie. Čiže preložené, ich to vyjde 200 eur, áno? Lebo v zámere asi poviem 100 štvorcov na 800 metrovom pozemku, keď 1300 si to prepočítate, 150-200 eur, áno? Čiže prenášam len toto bremeno, tým pádom mesto nemusí platiť za vyňatie v prípade predaja.
avšak územný plán do budúcna bude pripravený. Ten sa pripravuje, áno. Všetko, ďakujem pekne. Stanoviska komisii. Finančná komisia zobrala na vedomie zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva a odporúča mestskému zastupiteľstvu stiahnuť tento materiál z rokovania mestského zastupiteľstva a najskôr schváliť územný plán mesta, pretože tam je pomerne veľa otázok, napríklad k tomu, že stavebný zákon nepovoľuje stavať v pásme 50 metrov od hranice lesa, akým spôsobom toto chceme dodržať. A takisto, akým spôsobom budú zabezpečené napríklad prístupové cesty, kanalizácia alebo nejaká čistička alebo niečo tam, lebo v súčasnosti tí chatári, ktorí tam sú, vypúšťajú všetko do toho potoka. Je ich tam možno 100 osôb, ako sa to bude riešiť, keď tam bude 500 osôb. Akým spôsobom chceme riešiť to, že niekto nekúpi jednu parcelu najlukratívnejšiu na začiatku, inú niekde v strede, na konci, ako to bude vyzerať, alebo či by nebolo lepšie možno to riešiť cez nejakého developera. Proste veľa otázok tam padlo na túto tému, takže v prvom rade chceme, aby bol schválený územný plán mesta a potom, aby sme riešili tieto pozemky. Ďakujem. Stanovisko komisie pre rozvoj. Komisia pre rozvoj berie na vedomie a odporúča zrušiť uznesenie, to je k bodu 7.4. A k bodu 7.5 komisia berie na vedomie spôsob prevodu a súťažné podmienky a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť tieto súťažné podmienky. Kolegyne, kolegovia, čo sa týka týchto vecí, ktoré boli, alebo stanovisko finančnej komisie, uvedené územie je vhodné na výstavbu, je zastavané takmer v celej časti, v hranici, ktorej chceme predávať pozemky my, to je prvá vec. Potom sa pýtam, že ako je možné, že tam doteraz stavajú ďalší chatári, ktorí sú 5 metrov od toho lesa a stavajú a majú vydané stavebné povolenie, to je jedna vec. Druhá vec je, samozrejme, že my tam žiadnu čovku nebudeme robiť, samozrejme, že tam nebudeme robiť ani žiadny vodovod a podobne. Vlastníci pozemkov, ktorí si pozemok kúpia, si môžu vybudovať čističku sami odpadových vôd. Môžu si to vybudovať sami, tak sa to aj robí pre 5, 6, 7 chát. To je bežný postup dnes pri developovaní takýchto projektov. Nikdy si to nerobí predávajúci. Je to naozaj vo výnimočných prípadoch. Vždy si to robí samotný investor. Ani mesto, ani do budúcnosti nikdy nebude do tohto investovať. To je aj v samotných podmienkach. Má si to dobudovať investor sám. Ten, kto si tam kupuje pozemok, všetci tí záujemcovia, ktorí za nami chodia, sa informujú. Je tam prístup k vode, je tam prístup k elektrine, je tam prístup, poviem, k odpadovým, alebo respektíve ku kanalizácii. Keď nie, aj napriek tomu majú o to záujem, pretože si to sami dobudujú. My to nikdy nebudeme. Keby sme my mali každý pozemok, ktorý predávame, napájať na siete, tak sa zbláznime. To je nezmysel. Absolútny nezmysel. Predpokladám, že z tohto vychádzala aj komisia pre rozvoj, preto dala odporúčacie stanovisko. Ja pripomínam to, že máme problém s tým, že mnohí ľudia samozrejme nesúhlasia s tým, aby mesto predávalo pozemky v takomto rozsahu, a to z jediného dôvodu, že majú osobný záujem predávať svoje pozemky. A tým, že mesto v priebehu 2 rokov bude predávať množstvo pozemkov, určuje cenu na trhu. A to je problém pre mnohých. To je problém. My predávame dneska pozemky, ktoré sú mnohokrát využívané bezodplatne. A pýtam sa, že či je to správne, že sa roky pozeráme na nezákonný stav, ktorý sme doteraz neriešili. Teraz chceme stav legalizovať v mnohých prípadoch, lebo minimálne 8 pozemkov sa týka už existujúcich subjektov alebo chát. Chceme legalizovať tento stav a pri jednorazovom predaji budeme mať do budúcna ako mesto ďalší príjem z daní. Je to náš kataster. Toto je súčasťou nášho katastra. Minimálne daň z nehnuteľnosti bude každý rok plynúť do mestskej kasy. Každý rok. Nám sa ozvali minimálne 4 realitné kancelárie, kde bol záujem o 5-6 stavebných pozemkov z každej jednej. Čiže tu nebude žiadny problém s predajom. Žiadny problém, podotýkam. A ak to ideme zbytočne brzdiť,
z takýchto imaginárnych dôvodov, tak sa neposunieme ďalej. Lebo my tú čovku napojenia nevybudujeme nikdy. Nemáme na to ani finančné prostriedky, ani čas cez prácu našich zamestnancov. My máme vlastné projekty, ktorým sa venujeme. Ale hovorím, však sa choďte pozrieť na Krpáčovo, choďte sa pozrieť na Tále, kúpi si developer 4-5 pozemkov, postaví tam 4-5 chat, vybuduje prístup k vode, elektrine a vlastnú čističku. Takto sa to robí. To je proste realita. Tak ak tu ideme vymýšľať dôvody, prečo nie, tak povedzme nie preto, lebo nechceme predať pozemky a nech ich ďalej užívajú iní. Tváram rozpravu, nech sa páči. Do rozpravy ťa poprosím, pani poslankyňa, lebo ja som s faktickou reagoval. Tak sa prosím ťa prihlas takto. Do rozpravy pán poslanec Demian, nech sa páči. Ja principiálne nie som proti predaju pozemkov, ale chcem sa opýtať, lebo v bode 7.4 rušíme uznesenie, lebo to nie je v súlade s územným plánom momentálne. A v bode 7.5 tie isté pozemky navrhujeme predať, to už je v súlade s územným plánom. Pýtam sa, lebo nerozumiem tomu možno tie dôvody pre zrušenie 7.4. My predávame lesné pozemky, ale garantujeme v zmluvách a v podmienkach, že to bude súčasťou schvaľovania územného plánu. Teda bude to v súlade s územným plánom, budúca výstavba. Toto všetko je uvedené aj potom v podmienkach obchodnej verejnej súťaže. Čiže každý potenciálny záujemca si je toho vedomý, že v súčasnosti ten pozemok, ktorý kúpi, nie je v územnom pláne ako stavebný pozemok, ale v budúcnosti v územnom pláne sa toto cez mesto upraví. My už robíme k tomu kroky, aby to bolo na najbližšom schválení zmien a doplnkov územného plánu. Mlyna. Áno. Čiže na tom sa pracuje a garantujeme, vravím, toto aj v podmienkach obchodnej verejnej súťaže. Čiže je oboznámený s tým potenciálny kupujúci. My ho nezavádzame. Je na ňom, že či dôveruje tomuto vyhláseniu, alebo nedôveruje. Vždy ide aj on do nejakého rizika. On preberá na seba riziko, či sa pripojí na siete, alebo sa nepripojí a nebude mu vydané stavebné povolenie. To všetko v podstate berie on na seba za týchto podmienok, ktoré tam sú. Ale my nikoho neuvádzame do omylu. Nikoho. Je to na každom jednom, či to berie, alebo nie za týchto podmienok. To bola faktická? To bola odpoveď, ste sa pýtali. No hej, dobre. Tak, či v rámci faktické, alebo... Taktické nie. Či môžem faktickou ešte reagovať? Môžete, keď ste sa pýtali. Nech sa páči. Takže už mi ten rozdiel medzi zrušeným a 7.4 a 7.5 zrejmy. Otázka je, či potom nepredpokladáme znížený, práve z tohto dôvodu znížený výnos z predaja tých pozemkov. Je taký záujem, že... Veď práve preto reagujeme na to, dávame to do súladu aj na základe tých pripomienok, ktoré boli, aby naozaj to bolo jasné každému žiadateľovi, lebo ten záujem je veľký. Naozaj, že sa nám ozvali minimálne, čo ja som hovoril s dvoma realitnými kanceláriami, viem o ďalších dvoch. Záujem bolo 5-6 pozemkov naraz, že zoberú záujemcovia cez realitné, ja neviem už konkrétne, kto to bol. Ale záujem jednoznačne o tie pozemky je v stave, v akom sú. V stave, v akom sú. Akurát bol záujem o tom, aby sme poviem, spravili tam nejaké vyčistenie niektorých častí a aspoň napočítali vzdialenosti od niektorých sietí, s tým nemáme žiadny problém. Áno, ale dobudovávať tam mesto nebude nič a nevidím na tom žiadny dôvod. Nech sa páči. Reflektujúc na vašu prvú otázku, bol problém so samotným zapísaním geometrického plánu, preto je potrebné tú 7.4 zrušiť. Aj tá súťaž, ktorá by eventuálne bola na tú predchádzajúci navrhovaný zápis geometrického plánu, by bola neplatná, pretože by niekto špontovali údaje zapísané v katastri s tým, čo by bolo vo vypísanej obchodnej verejnej súťaži. Takže 7.4 je nutná zrušiť a to je reflektujúc kvôli tomu, že... V 7.5 používame iný geometrický plán? V 7.5 používame geometrický plán, v ktorom sa uvádzajú lesné pozemky a nie ostatná plocha. Pretože okresný úrad správa katastra odmietla zapísať geometrický plán, ktorom by bolo uvedené ostatná plocha. Prepáč, aby som doplnil. V tom prvom počiatku, keď sme schválili 7.4, sme mali záujem vyňať
z lesného pôdneho fondu tieto pozemky a zaplatiť tú cenu, o ktorej sa hovorilo, o ktorej hovoril pán magister, čo by v našom prípade znamenalo, ja neviem, 23 000 eur v tých pozemkoch, ktoré predávame. Čiže museli by sme my za vyňatie zaplatiť. Teraz sme spravili to, ponechali sme lesné pozemky, odkúpi si prípadný žiadateľ lesný pozemok a vyňatie si spraví len pod stavbou, lebo tak to robia všetci ostatní, áno, v tomto území. Čiže zbytočne bude platiť za vyňatie z lesného pôdneho fondu za 800 štvorcov, čo je 1300 až 1500 eur, urobí, poviem, vyňatie pod 150 štvorcov, pod stavbu a zaplatí 200 eur. Áno, aj to je ten rozdiel. My nemusíme zaplatiť 23 000 ako mesto a on zaplatí 200 eur, ale nezaplatí 1500 eur. Čiže takto je to rozmenené na drobné. Ale s tým, že sa tam bude meniť územný plán a podobne, je každý jeden oboznámený a nevidíme v tom ani žiadny problém. My sme to konzultovali s katastrom, konzultovali s ostatnými, preto je zrušenie tej 7-4, aby sme to dali do súladu s tým, aké boli aj požiadavky katastra, lebo ten pôvodný geometrický plán nám nechceli zapísať v tej podobe, v ktorej bol. Čiže takto to je. A hovorím, prichádzame zbytočne o peniaze, aj v niektorých prípadoch, čo sa týka zabratia už ploch, ktoré nie sú doteraz legalizované. Ten istý prípad budeme mať s Vagnárom v decembri. Pri Vagnári máme 6-7 chatárov, s ktorými sme sa slušne dohodli, sadli sme si s nimi, sú ochotní za určitú kúpnu cenu odkúpiť pozemky, ktoré roky užívajú, mestské pozemky, roky užívajú, odkúpia ich, nemajú s tým problém, dohodli sa spoločne, sedeli sme s nimi, ale budeme legalizovať nezákonný stav, momentálne nezákonný, lebo sú využívané, sú tam záhrady, ohradené, dobudované a tak ďalej a tak ďalej. A nikto nikdy za to mestu nezaplatil. Čiže toto ja nepokladám za nič zvláštne. Ďalej, pani poslankyňa Majerčíková, nech sa páči, pani poslankyňa. Ďakujem, ja len na upresnenie. Ani členové finančnej komisie nie sú a priori proti predaju tým pozemkom. Len sú za to, aby sa tie pozemky predávali až v tom čase, keď bude schválený platný územný plán mesta, lebo sľubovať tým kupujúcim niečo dopredu, my máme kde 100% istotu, že schválime ten územný plán. No, však už im to sľubujeme a ešte nevieme, ešte ho nemáme schválený, čiže len o ten proces nám ide, aby to nasledovalo tak, ako to má normálne logicky nasledovať za sebou. A chcem sa opýtať potom, ak predávame lesné pozemky aj s drevnou hmotou, ktorá sa tam nachádza, čiže tá cena zohľadňuje aj tú drevnú hmotu, alebo my ju vyťažíme, alebo to ostane tým kupujúcim, alebo ako to bude. Ďakujem. Neviem, riaditeľa lesu tu máme? Nemáme ešte. Čiže to by sme sa mohli opýtať jeho, ale to nie sú také, poviem, tam sú na tom jednom pozemku. Väčšinou sú to náletové dreviny. Ten, kto tam bol pozrieť, ak tam je jeden, dva stromy, také, ktoré môžeme hovoriť o strome vôbec. Áno, to je hlavne v tej časti horných pozemkov. Hej. Tam sú z kraja možno väčšie stromy, ale potom sú už len náletové dreviny. Už len náletové. Ale naozaj pribrzdíme si zbytočne ten proces. Ak dneska hovoríme, že ideme predať pozemky, kde jednoducho to predávame za tým účelom, že niekto tam bude v budúcnosti stavať, tak ja nevidím dôvod, keby toto isté zastupiteľstvo o 3 mesiace povedalo, že nie, neschválime to v územnom pláne ako územie vhodné na výstavbu. Tak potom tomu nerozumiem. Tak ale k územnému plánu sa nevyjadrujú len poslanci, ale aj všetky inštitúcie, čiže my kým to nevieme, že či vôbec sa tam bude môcť stavať a už ideme to schváliť. O toto ide, rozumieš? Ako nie vzhľadu. Ale tam sa stavia, veď to je zastavané územie. Dneska je to zastavané územie. Z minulosti. Dnes hovoríme o ja hovorím, že ideme predávať pozemky v zastávanom území, kde sa stavia do súčasnosti. Tam sa stavia stále. My nejdeme ani za hranicu, poviem, pozemkov, kde sa stavia. Hej. Nejdeme. Za rampu už vôbec nejdeme. Áno, ideme ani po hranicu rampy nejdeme, ktorú tam máme, kde začína v podstate les, ktorý my obhospodarujeme. Čo sa týka prístupov, prístupy sme si všade nechali. Všade sa robili pozemky tak, aby sme zo všade mali prístup. Nikde sme sa neohraničili tými pozemkami tak, aby sme mali zamedzený prístup. Však lesy sa k tomu vyjadrovali.
Preberali sme to, ešte sme to dali na kontrolu, konkrétne z lesov. Pán Horvát to kontroloval, ale tento má na starosti. Dali nám tam pripomienky, upravovali sme aj podľa toho, lebo ten pôvodný, prvotný návrh bol iný. Takže my sme sa nezaoberali s tým len od stola, toľko to dajme, aby sme čo najviac zarobili. Dalo by sa tam oveľa viac pozemkov, áno, vyčleniť. Oveľa viac, tak aby sme zarobili ešte viac, poviem. Ale robili sme to aj na základe pripomienok a možno je to polovičná výmera z toho prvotného návrhu. Sú tam napríklad pozemky v tej hornej časti nad chatou Linka, ktoré sú vzadu a tam sme nechali možno 2 hektáre voľnej lúky. Nič iné sme tam nedali. A dali sa tam spraviť možno 3 rady chat. Neurobili sme to. Dali sme chaty len z kraja, oproti cesty. Respektíve pozemky. Takže prekážka dnes, územný plán, neviem, pani Halasová tu je, či ani to tam nie je. Ja neviem, či predáme pozemky a potom povieme vlastníkom, viete čo, my vám nepovolíme v rámci územného plánu, aby to asi nemá veľa spoločného s logikou. S faktickou, pán poslanec Demian, na pani poslankyňu. Áno, pýtam sa pani poslankyne, keďže to na finančnej komisii preverali, ale dostanem odpoveď, dúfam, že aj z inej strany. Jedná sa o katastrálne územie mesta Brezna. Áno. A hovoríte, že sa tam stavia. Tak kto by dal stavebné povolenie týmto stavebným? Mesto Brezno, kto by dal. Však stavia sa tam doteraz, sú tam dve rozostávané chaty minimálne. Treba sa čierne tam... stavby? Ale nie sú čierne. No, pýtam sa, lebo ak sa stavia reálne. Museli prejsť cez územné rozhodnutie určite. Nášho stavebného úradu. Pravdepodobne nie. No dobré, no. Ale však tam je veľa chat, veď to nie je, záleží to za ani roka, ani dva, veď tam sa stavia 10 rokov, veď to nie. Ja som to pochopil, že momentálne sa tam stavia, nie, to sú staršie stavby, tak to myslíte? Sú aj staršie, sú aj novšie stavby. Nové stavby, nie že novšie, nové stavby. Nové stavajú teraz stavby, však pán poslanec a Palovčík chodí pravidelne, tak... Dúfam, že tam nestávaš, Milan. Milan asi nie. Ale naozaj si dávame prekážky v procese, ktoré podľa môjho názoru nezmyselné. Brzdíme proces, ktorý je rozbehnutý. Tak nech sa páči, pán prednosta ešte doplní, aby ste mali informácie komplexné. Ja budem reflektovať, ešte v minulosti si pamätám, keď aj pán poslanec Kvačka dával aj tú požiadavku, aby sme dopracovali geometrický plán zrovna v tejto lokalite a to sa stalo. Takže... Ide sa podľa toho. To isté máme, vravím, pozemky Wagner, pozemky Jaraba. Jaraba nám dáva roky žiadosť na pozemky, že odkúpi naše pozemky, ktoré my môžeme predávať po 20 a viac euro. Od nás ich chceli odkúpiť za 10 alebo 5, alebo neviem koľko. Áno, samozrejme, že si to budeme predávať sami, ak tak. Hej, a to máme kopec v týchto lokalitách, takých území, kde naozaj už buď máme využívané naše pozemky, alebo jednoducho sú pozemky vhodné na predaj, na chatovú výstavbu. Ďalšia vec je, hovorím, že je to benefit nie len jednorázový pre mesto, ale budeme mať jednoducho dane, je to náš kataster. Ja som si to prechádzal aj s pánom starostom, na niektorých veciach sa tam vieme dohodnúť, na úprave poviem cesty, lebo je to súčasťou aj cesta, poviem urbára a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto si ešte sadneme, vydiskutujeme, ale ja nevidím problém v tomto postupe. Kebyže sme sa do toho hrnuli, tak ideme aj cestou uznesenie 7.4. Chceme mať všetko v súlade, aby bol riadne oboznámený žiadateľ s tým stavom, ktorý tam je. A samozrejme musí počítať s tým, že to kupuje za určitých podmienok. Ďalej pán poslanec Fašan, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Pozemky, ktoré chceme predať, sú v lukratívnej oblasti. A myslím si, že všetci poslanci sa zaväzovali k tomu, že chceme, aby náš región žil, aby sem prichádzali ľudia, aby sa tu stavalo, aby sa tu budovalo. Pozemky, ktoré sú v zastávanom území a nič sa tam nedeje, sú nám v úvodzovkách zbytočné, pretože z nich neplynie žiaden prínos. Neobhospodaruje ich ani naše lesy, využívajú ich cudzí
občania v úvodzovkách a myslím si, že bola by škoda, keby sme ich nechali takto ležať. Tak ako spomenul pán primátor, predajom to nekončí, to je jedna časť príjmu, druhá časť je tie dane. Tretia časť je, že rozvinie sa tu nejaká stavebníctvo, obchod a do istej miery aj cestovný ruch, keďže sú to prevažne rekreačné chaty. Keďže raz sme už schválili predaj týchto pozemkov, tak neviem, prečo je tu polemika o tom, či ich predať chceme alebo nie. Chápal by som polemiku o tom, že či je to naformulované správne alebo nie, ale veď predsa všetci sme to už raz odsúhlasili pri uznesení, ktoré teraz budeme rušiť, to je tá 104/2017. Takže, a čo sa týka územného plánu, ak raz je, tak kde zastávanosť, tak a chcú tam ľudia stavať, je to lukratívna oblasť, keďže sú tam lyžiarske strediska, podmienky na turistiku, tak čo im ideme tvrdiť, že nie, tu nepostavíme nič? Ďakujem. Sme urobili aj všetky kroky už preto, práve preto, aby sme to dali do súladu, ten stav opätovne schvaľujeme to isté uznesenie. Stálo nás to aj finančné prostriedky a teraz povieme, že nie, nejdeme ďalej. Nerozumiem celkom tomu. 7-4, vtedy sme mali povedať, že nejdeme predávať, lebo preto a preto a teraz, ja neviem, ako, nerozumiem celkom. Pán poslanec, nech sa páči, Tokár. Ďakujem za slovo. Ja len reakciu na pána Fašanga, pretože ja som bol proti predaju pozemkov, aj budem proti v princípe, pretože raz budú mať hodnotu. Za každú cenu nie stavať a za každú cenu nie predávať. Áno? Treba zvážiť každý postup a každé naše rozhodnutie. Čiže ja budem hlasovať určite proti, lebo som bol aj predtým proti. A ešte raz vravím, keď pozemky nepýtajú jesť, takže v podstate raz budú mať hodnotu oveľa, oveľa väčšiu. Ďakujem. Pán poslanec, ja samozrejme tvoj názor rešpektujem, ale dnes tie pozemky majú hodnotu a majú dobrú trhovú hodnotu. Dnes sa pozemky aj nehnuteľnosti predávajú za veľmi slušné peniaze, čo sme nemohli napríklad pred 5 rokmi hovoriť. Dnes je situácia na trhu aj s úvermi, aj s hypotékami taká, aká je, čo sa odráža aj na raste cien pozemkov a cien celkovo nehnuteľnosti ako takých. To vieš sám dobre, však to sleduješ. Dnes hovoríme o tom, že ideme predávať čas pozemkov, to je len čas pozemkov, ktoré máme, s tým, že tieto finančné prostriedky nebudú použité na to, aby sme my na úrade vedeli financovať mzdy a podobne, ale tieto peniaze pôjdu do zhodnotenia ďalšieho majetku v meste, do investície, ktoré máme. Dnes sme sa rozprávali ráno o 7. s pánom vedúcim, že takmer všetky mesta znižujú svoj majetok, ale my rastieme. My zvyšujeme hodnotu nášho majetku. Tým, že investujeme do verejných ploch, tým, že investujeme do verejných budov, náš majetok mesta Brezna rastie. Je tak, pán vedúci, dnes ráno sme sa presne o tom bavili, že bolo vyčítané na porade ministerskej s obcami a mestami na Slovensku to, že klesá hodnota majetku obcí a miest. U nás rastie hodnota majetku mesta. Áno, tieto peniaze nechceme investovať, vravím, do toho, že teraz ideme vyplácať neviem aké odmeny na úrade, alebo ideme prejesť doslova tie peniaze. No však áno, len sa to snažím vysvetliť, že to pôjde len do zhodnotenia majetku, ktorý chceme nadobudnúť zase budúci rok investíciami, veď máme naplánované investície za viac ako 10 miliónov eur. Nejde to ani do opravcie, máme naozaj nové investície, či je to domov dôchodcov, komunitné centrum a tak ďalej, škôlky, ktoré potrebujú obnovu. Aj toto, tieto zdroje len do tohto pôjdu, do ničoho iného. A ak sa budeme spamätávať na konci budúceho roku, aj s predajmi a podobne, tak možno v polovici budúceho roku budeme hovoriť, že no už je situácia napätá, už nám to možno celkom nevychádza, ja neviem. Zatiaľ nám to vychádza, aj ekonomicky. Ale aj tieto finančné prostriedky zhodnotíme v ďalších investíciách, v ničom inom. Ďalej faktickou pán poslanec Fašan, nech sa páči. Ďakujem. Na pána kolega Tokára, na vás. Vy ste boli faktickou, no dobre. Prihlás sa do rozpravy, ak pán poslanec. Ďalej pán poslanec Klačkaj, nech sa páči. Ďakujem za slovo.
Dosť dlho sa bavíme práve o týchto veciach, čo načal aj pán prednosta, kedy v minulosti bol vybudovaný alebo vypracovaný teda geometrický plán presne za týmto účelom, pretože sa zistilo, že v týchto chatárskych oblastiach sa využívali pozemky v ďaleko väčšom zábere, ako skutočne tí ľudia mali zaplatený za ten pozemok. Hej, tak tam bol verdikt taký, že bolo treba tieto pozemky vysporiadať a tí vlastníci chát, ktorí obhospodárovali alebo užívali väčšiu plochu, mali si doplatiť za tú plochu, ktorú užívali. Tým pádom bavíme sa o tom, čo povedal aj kolega pán Tokár, že jednoducho pozemok sa nepredal, lebo má dneska hodnotu a o rok bude mať väčšiu. Tak sa vráťme zo 10 rokov dozadu, keď sa pozemky, práve takéto pozemky predávali podľa všeobecného záväzného nariadenia po 150 korún. Tak akú hodnotu mali vtedy pozemky, akú hodnotu majú teraz pozemky. A ja akože tento návrh úplne ako stotožňujem sa s ním a schvaľujem ho. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej, ten benefit ešte, už len naozaj posledná veta z mojej strany. Ten benefit, ktorý je, že my ten príjem z týchto pozemkov budeme mať stály, cez dane z nehnuteľnosti, stály pozemok, stály príjem. Čiže jednorazovým príjmom to nekončí, budeme mať stály príjem. Ďalej do rozpravy pán poslanec Fašan, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Zhrnul to pán kolega Kváčka, že pozemky na cene rastú, ale nebudú rast do nekonečna. Momentálne o túto lokalitu je záujem a teda myslím si, že podporiť by sme to mali. Kolega Tokár povedal, že je proti predaju pozemkov. Ja sa pýtam, že či na týchto pozemkoch mesto vôbec bude môcť dakedy dačo iné urobiť s nimi, ako ich predať a podporiť tak výstavbu, pretože nepredpokladám, že mesto by šlo do developerského projektu, kde postaví 50 chát. Takže aj tak si stále myslím, že v súčasnej dobe, keď záujem o pozemky je, hypotéky sú dostupné, ľudia stavať chcú, mladí o tento región začínajú mať záujem, tak je nezmysel ich držať a nechať ležať ľadom. Ďakujem. Fakticky pán poslanec Kvačka, nech sa páči. Ďakujem, ja neviem, či som kolegu dobre rozumel. Vyznelo to tak, ako že som ja proti tomu? Nie. Nie. Máš pravdu, že tak... Ja, tak, to som... No. Dobre, a ešte, ak môže... Dobre. Ešte jedna vec, keby sme sa pozreli na chatárskú osadu alebo chatárske oblasti, Krpáčová a tál a tak ďalej, tak čo sa týka lesného porastu, tak tam by doteraz nestala ani jedna chata. Lebo tie stromy alebo ten les je doslova dobre, že nie v chatách. No. Dobre, ďakujem. Ale každý, kto stavia chatu, tak do zmluvy sa zakotví. Ak sú rozumní, tak si zakotví vlastník toho lesného porastu, že v prípade nejakej lesnej kalamity nehradí škody. Ak sa pamätáš, tak to bolo a keď aj Mlynej padol... Ale... My sme aj v tomuto boli šetrní. Áno, to som povedal na začiatku, že dalo sa to vyčleniť alebo zamerať na oveľa hustejšiu výstavbu. To sme neurobili. Vychádzali sme z požiadaviek lesov mesta Brezna a navrhujeme zastavať len čas popri ceste. Za pozemkami sme nechali dvojhektárovú lúku. Lúku, áno. Ktorá sa takisto dala zastavať. Čiže nie je to zastávanie len za účelom zisku za každú cenu. Aj, čiže robilo sa to v súčinnosti aj z ohľadom na životné prostredie, na všetko. Áno. Dobre. Ďalej do rozpravy pán poslanec Palovčík, nech sa páči. Dobre, to poviem, že teraz je tam plánovaných zhruba tých 50 chát pozemkov. Fakt teraz majú dobrú cenu, treba predať. Poviem prečo. Lebo každý chce nejaké to súkromie a keď tam by už bolo 100 chát, tak tie pozemky začnú klesať na tej hodnote. To si treba uvedomiť, že je to proste tak. Hej. A ešte jednu vec chcem povedať, že na katastri je veľakrát deklarovaný pozemok, trvalý trávnatý porast, prídete tam a máte tam horu, lebo tam sa o nič nestaral a narastla tam hora. Samonález. Alebo máte zase napísanú, že horu, hej, a naopak, by mohol, ako sme hovorili. Čiže to vyňatie a posudzovanie, to sú rôzne veci, ale s pozemkami treba to teraz predať. Úvery sú lacné, ako povedal kolega Fašánk, hej, dostupné pre mladých ľudí a teraz budú peniaze. My nemôžeme dávať to, že auto stálo pred
10 rokmi toľko tisíc a teraz stojí toľko tisíc a o pár rokov bude toľko. Tak potom budem čakať ja ako ten Dežo, čo šiel do roboty a povedal, koľko zarobím pán majster. No tak teraz tak 10 eur na hodinu a neskôršie 20. A Dežo rozmýšľa a povie, tak ja prídem neskôršie. No tak to je to isté. Fakticky pán poslanec Tokár, nech sa páči. Pán poslanec, môžeš. Ďakujem za slovo. Posledný krát na pána Fašanga v podstate s faktickou. Ja tiež nie som za to. Ja som za to, aby sa zhodnocoval majetok, veď to je naša povinnosť mesta, ale furt budem tvrdiť, aj to môj názor, takže nikto mi ho nemôže zobrať, že pozemky raz budú mať hodnotu, určite nie v týchto lokalitách, ja som proti, a ešte, aby sa to cez developerov alebo rôzne spoločnosti realitné predávalo a podobne. Ja budem proti, v princípe. Ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím. Žiadam návrhu komisiu, aby predniesla najprv návrh 7.4, poprosím. Zastupiteľstva číslo 104/2017 do dňa 22. júna 2017 v celom rozsahu. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy? Ak nie, súhlasujte o návrhu. Po 17 prítomných, 16 za, proti 1, konštatujem, že návrh bol schválený. Poprosím, návrh 7.5, návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé vyhlasuje pre účel prevodu nehnuteľný majetok mesta Brezno, a to pozemky ďalej tak, ako vedené v texte. Po druhé, po tretie. Prebytočný a... Bože, teraz si ma Peťa zmýlil. Aha, ešte raz. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé vyhlasuje pre účel prevodu nehnuteľný majetok mesta Brezna, a to pozemky ďalej tak, ako vidíme v texte, za prebytočný. Po druhé, schváľuje aj spôsob prevodu nehnuteľného majetku mesta Brezna, a to pozemky ďalej tak, ako vidíme v texte, obchodnou verejnou súťažou. Po tretie, schváľuje ďalej tak, ako vidíme v texte. Podmienky. Súťažné podmienky verejnej obchodnej súťaže, ďalej tak, ako vidíme v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy? Ak nie, súhlasujte o návrhu. Ďakujem. Kolegyne, kolegovia, budeme musieť hlasovať ešte raz, lebo sme neuviedli bod 4, aby ste vedeli, o čom hlasujete, áno? Poprosím ešte raz, prečítajme. Toto hlasovanie vyhlasujem za zmetočné, poprosím ešte raz návrhová komisia. Na čo čakáme? Mám. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé vyhlasuje pre účel prevodu nehnuteľný majetok mesta Brezna, a to pozemky ďalej tak, ako vidíme v texte, za prebytočný. Po druhé, schváľuje spôsob prevodu nehnuteľného majetku mesta Brezna, pozemky ďalej tak, ako vidíme v texte, obchodnou verejnou súťažou. Po tretie, schváľuje ďalej tak, ako vidíme v texte, súťažné podmienky obchodnej verejnej súťaže. Ďalej tak, ako v texte, predmet súťaže, pozemky ďalej tak, ako uvedené v texte, podmienky súťaže ďalej tak, ako uvedené v texte, a po štvrté, súhlasí ďalej tak, ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy, ak nie, súhlasujte o návrhu. Za 17 prítomných, 15 za, proti 1, zdržal sa 1, konštatujem, že návrh bol schválený.
Prešli by sme k bodu 7.6, tým je žiadosť Mariana Kováča, bytom Boženy Nemcovej 22, Brezno, odkúpenie časti pozemkov vo vnútornom areáli pri Strednej odbornej škole techniky a služieb s vchodom z ulice Boženy Nemcovej. Nech sa páči. Pán Marian Kováč požiadal odkúpenie časti pozemkov v areáli bývalej priemyslovky o celkovej, tak ako sú vedené v texte, o celkovej výmere 54 metrov za účelom výstavby garáže. Návrh uznesenia pod bodom 2 je pripravený na neschválenie, ktorý sa opiera sa o stanovisko architekta mesta, ktorý predaj vyššie uvedených pozemkov v rozsahu podľa žiadosti neodporúča. Predmetné časti parcel podľa jeho vyjadrenia prislúchajú k bytovému domu a odporúča odkúpenie časti týchto pozemkov jedine celému bytovému domu, tak aby boli jeho vlastníci jednotlivých bytov podielovými spoluvlastníkmi. A návrh parkovania tiež uvádza, že nie je možné riešiť jednotlivo, ale komplexne. Ďakujem. Stanoviska komisii poprosím. Finančná. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu neschváliť predaj nehnuteľného majetku. Ďakujem. Komisia pre rozvoj. Komisia pre rozvoj berie na vedomie a odporúča neschváliť predaj majetku, nakoľko sa domnievame, že takéto parkovisko pre činžákom by malo byť dostupné pre všetkých a nielen pre jednotlivca. Ďakujem. Ďakujem. Otváram rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ak nikto do rozpravy, rozpravu končí. Pardon, nech sa páči, pán poslanec Barančov. Ja sa vám chcem spýtať, či mesto nemôže ponúknuť bytovému spoločenstvu predmetného bytového domu takúto možnosť pre všetkých týchto občanov, ako už bolo spomenuté, či by si tam teda a z toho by malo mesto aj nejaký príjem v podobe nájmu týchto pozemkov pre parkovanie takýchto aut, že ich osloviť a vyskúšať to, či by mali vlastne všetci o toto záujem. Ďakujem. Máš na mysli, pán poslanec, že vyhradíme miesta, ktoré... Napríklad. Čo tam je? Čo tam je? Áno. Alebo ako nejak ich vyzvať k nejakej spolu? Tak ich vyzveme potom. Dobre, tak sa dohodneme. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím. Žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé berie na vedomie, že Mariana Kováča ďalej tak ako uvedené v texte, po druhé neschvaľuje predaj nehnuteľného majetku mesta Brezna a to pozemky ďalej tak ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie sú, hlasujte o návrhu. Zo 16 prítomných 15 za, zdržal sa jeden, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 7.7, tým je žiadosť Ľubomíra Zachara, bytom Boženy Nemcovej 9, Brezno, odkúpenie pozemku v lokalite Podkoreňová. Nech sa páči. K tomuto návrhu uznesenia len uvediem, že je to už opakovaná žiadosť pána Ľubomíra Zachara. A on vlastne požiadal o odkúpenie, ak by sme si pozreli tú grafickú časť. Požiadal o odkúpenie toho trojuholnička podľa grafickej časti, aby si tak zabezpečil prístup k svojmu pozemku. Na poslednom zasadnutí bol tento bod stiahnutý z rokovania. Ja som medzičasom pán Zachár opätovne potvrdil svoju žiadosť. Ja som sa stretol niekoľkokrát s pani architektkou, ktorá trvá na svojom stanovisku a preto je tento návrh uznesenia pripravený tak, ako je pripravený, na ne schváľuje. A to z dvoch dôvodov, pretože si prístup môže zabezpečiť cez inú parcelu, ktorú som uvedol v dôvodovej správe.
A taktiež vlastne problematika prístupových ciest v lokalite a Podkoreňová sa týka viacerých subjektov, treba riešiť aj prístupovú cestu k pozemkom pána inžiniera Porhajaša, týka sa aj vlastníkov prilahlých bytových domov. A preto architekt má za to, že nie je možné túto situáciu riešiť individuálne, ale zasa komplexne v novej územnoplánovacej dokumentácie, ktorá je v štádiu spracovania. Toľko z mojej strany. Ďakujem. Stanoviska komisii, poprosím finančnú. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu neschváliť predaj nehnuteľného majetku, nakoľko nám bolo povedané, že v najbližšom pláne, alebo teda v územnom pláne mesta bude zohľadnená nejaká prístupová cesta pre všetkých vlastníkov. Ďakujem. Ďakujem. Stanovisko komisie pre rozvoj. Komisia pre rozvoj berie na vedomie a stotožnila sa s názorom hlavnej architektky mesta, a teda odporúča neschváliť predaj majetku. Ďakujem. A tam o čo sa jedná, čo sa týka tej budúcej prístupovej cesty? Pán prednosta? By sa mala robiť cesta pre všetkých, alebo? Tam boli aj nejaké požiadavky do územného plánu a sporiadať pracovanie. Preotváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Poprosím vás ešte chvíľku, aby ste počkali. Je tu aj žiadateľ, tak potom, ak by ste chceli, tak udelíme mu slovo, samozrejme. Pani poslankyňa Majerčíková, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som poprosila pána prednostu a boli sme sa tam vtedy pozrieť spolu, lebo ťažko sa vyjadruje k niečomu, čo človek nevidí naživo. A mne naozaj príde najlogickejšie, aby sa prístupová cesta na tie pozemky urobila medzi tými dvoma bytovkami, lebo je pravda, že by sme zrušili jednu nájomnú zmluvu na jednu záhradku, ale je to úplne zanedbaná záhradka, je tam nejaká budka asi pre sliepky, alebo ja neviem čo, taká len alebo na náradie. A asi v tomto prípade by sme mali uprednostniť prístupovú cestu pre, ja neviem, koľko tam bude domov, možno 8, 10, neviem to odhadnúť. A naozaj to tady ako vychádza najlogickejšie, neviem, či to je to, čo žiada pán Zachár a pán Porhajaš. A to bude mestská cesta potom? Alebo? Lebo aj v súčasnosti tady chodia auta, parkujú tam, tak... A tá jediná záhradka je tam v takom biednom stave, že keď sa zruší, tak sa podľa mňa nič nestane, veď sa dá ponúknuť iný priestor tej vlastničke. Toto by sme už raz navždy mali nejako zniesť zo stola, lebo tu budeme mať každé druhé zastupiteľstvo, raz pána Zachára, raz pána Porhajaša, raz neviem koho a... Počkajme na územný plán. No, veď ako áno. Len ako najlogickejšie mi to príde. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Potom žiadateľ žiadalo slovo, ak súhlasíte. Áno? Myslím, že dajme. Nech sa vyjadri pán Zachár, veď nevidím v tom problém. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. No, ja by som chcel povedať, že v rámci územného plánovania, ktoré už existuje, tam bytová výstava môže byť, sa už plánuje, čiže ja nemusím čakať na nové územné plánovanie s nejakou komunikáciou, ako ste už tu povedali, ktorá môže a nemusí byť schválená. A my máme zlané cesty prístup našimi pozemkami na náš pozemok, kde môžu byť tri bytové jednotky v Intraviláne, kde sa plánuje teraz bytovú výstavu, dokonca tam už je dom za našim pozemkom postavený, akurát si z inej strany ten nový majiteľ urobil prístup. Čo sa týka tých stavieb, ak ste tam boli na tom poslaneckom prieskume, tak tie stavby sú z 80%, tam bolo asi 8-10 starých altánov, to sme od jary zabezpečili, teraz sa už doasanúvávajú. Zostala tam demonstratívne len tá jedna malá budovka na trojuholníku tých 20 metrov štvorcových, ale aj tá pani nakoniec po porade s právnikom, že bude ťať zakračiť cez konie si to zruší. Čiže tam nájomná zmluva v podstate stráca zmysel, lebo nemá čo tam pestovať, lebo gro, čo
pestovali a všetci ostatní na našich pozemkoch. Čiže oni mali zazmluvnené mestom bráničky na užívanie, nelegálne užívanie našich parciel. A toto tam bolo desiatky rokov, možno 60 rokov sa využívali tieto pozemky a teraz ich chceme vlastne odpredať na bytovú výstavbu. Čiže nám tých 20 metrov štvorcových cíp mestského pozemku zasahuje do našej prístupovej cesty a vlastne od kúpení. My sme už teraz práve pomedzi tie činžiaky sa tam dostali, lebo územný plán plánuje s bytovou výstavbou cestu dokonca v novom územnom potenciálnom takisto plánuje. Navrhli sme, že vlastne potom v budúcnosti sa časť prístupu tej našej cesty prilepí k ceste, lebo aj tak by to bol iba jeden pruh cestný a normy musia byť dvakrát také, čiže aj mesto bude musieť dodať časť jedného pruhu a môže sa robiť prístupová cesta do extravilánu, kde ešte nie je schválená bytová výstavba. My sa tu bavíme o bytovej výstavbe v extravilane, ktorá ešte nie je schválená, dokonca tam už čerpajú fondy a riešime tu pána Porhajaša, ktorý ešte nemá prečo stavať, keď tam ešte ani plánovaná nie je bytová výstavba. Takže a naša prístupová cesta bude ďalej slúžiť prístupu aj na naše, aj na Porhajašové. My sa tomu nebránime, my sme to navrhli, dokonca som to dali písomne. Čiže medzi tými dvoma činžiakmi vytvorí komunikácia obojsmerná, ktorá určite sa predá mestu a mesto bude tam mať vybavenú infraštruktúru. Len dovtedy by chceme odkúpiť tú parcelu, aby sa mohli parcely predať, aby si ľudia mohli plánovať domy. To je niekoľko rokov môže trvať. To nie je zo dňa na deň predať parcely a nakresliť a stavebné povolenie a vybaviť. Čiže nerozumiem tej obštrukcii. Sú nejaké otázky na pána Zachara z vašej strany? Prihlás sa, nech sa páči. Dobre, ďakujem. Pán doktor, chcem sa ťa spýtať. Teraz si pred chvíľočkou povedal, že bráni vo vybudovaní cesty len ten jeden cíp, ktorý momentálne prejednávame. Ďalej si povedal, že ten pozemok, celý ako taký, že sa urobí dvojsmerná cesta. Bude infraštruktúra, tá cesta potom od vás vy ponúknite, alebo tú časť aj s tým cípom ponúknite do vlastníctva mesta na odpredaj? No, taký bol záujem architekta mesta, áno. My ju nepotrebujeme, ak by ju potrebovalo mesto, tak si ju odkúpi. Akože, no dobre. Prístup k trom nehnuteľnostiam, však sa to hovorí... Práve preto mi je to trošku divné, že v podstate je tam ten cíp, o ktorý tak bojujete, hej, čo bráni v podstate, alebo zasahuje do nášho pozemku, do mestského. Nie, mestský pozemok. Alebo mestský pozemok do vášho. Áno. Vybuduje sa tam cesta, lebo bude tam možnosť plochy na vybudovanie dvojsmernej cesty, potom ju ponúknite mestu. Keď tam bude už podľa nového územného plánu možnosť realizácie IBVčky alebo niečo podobné. No mesto môže o ňu prejaviť záujem, ale my zatiaľ ako vlastníci si môžeme po svojich pozemkoch chodiť, akurát nám potom, aby sme mohli realizovať aj výstavu a ponúknuť na odpredaj parcely, tak musíme garantovať kupujúcim, aby sa na tie parcely dostali. Čiže v podstate, aby tam bola bytová výstavba. S vecným bremenom to bude potom. Čo? No cesta právo prechodu k tým nehnuteľnostiam, ktorý tam potenciálny. To sú právne veci, tomu ja nerozumiem, to vedia, tomu rozumiem realitní makléri, ktorí to potom budú riešiť. Ja si myslím, že nie, lebo v podstate, keď tam bude vybudovaná cesta, bude vo vlastníctve nie mesta, hej, budú tam postavené domy, tak ty ako vlastník môžeš dať vecné bremeno právo prechodu, alebo môžeš za to dáku, neviem, finančnú hotovosť za to získať. Rampu. No by dobro, ale bude jeho. Nie, nie, tak si bez toho budeš sa odkúpiť. Dobre, ja som sa, toto som chcel vedieť. Dobre, ďakujem. Tak ako býva, neví. Bár? Rúb? Ďalej do rozpravy pán poslanec Fašák, nech sa páči. Ďakujem za slovo. My sme toto na komisii riešili už niekoľkokrát. Ako bolo spomenuté, je tam možnosť prístupu aj cez inú parcelu, ale viem, že ide tam o
nejaký susedský spor, ktorý tu náka nebudeme riešiť. Viem, že na komisii vám bolo navrhované, aby ste tú prístupovú cestu, alebo teda tú parcelu, tú malú, nemáme tú grafiku, tú malú modrú ponúkli mestu, s tým, že mesto vlastne zabezpečí prístup pre všetkých, lebo do budúcna ju aj tak bude potrebovať ako prístupovú komunikáciu. S týmto ste sa vy nestotožnili a bojujete o ten CIP, na ktorom momentálne je nájomná zmluva a či ju využíva dotyčná bude alebo nie, to je ťažko posúdiť, ale je tam právo tretích osôb. Čiže aj toto je dôvod, prečo si myslím, že my vám nemôžeme alebo nemali by sme predať pozemok s tým, že má na ňom právo najmu niekto iný. Toto sú zmetočné informácie, čo ste práve povedali, lebo mesto, ale respektíve pán Králik navrhol odpredať len tú prvú časť, ale nie vybudovať prístup, ale áno, odrezať ma od pozemku. Ale nemal záujem riešiť tú prístupovú cestu, že to bude riešiť nejaký územný plán, ktorý vysvítol, že sa rieši od mája. Ja mám 15 mesiacov žiadosť. Čiže to je vždy len odpoveď pre odpoveď. A sami ste tu pred chvíľou rozprávali o tom, že nie je problém, keď je to zbytočné, tak sa dá zrušiť nájomná zmluva na 15 metrov štvorcových, aby sme sa my mohli na ten veľký priestor dostať a postaviť tam tri domy. Naša parcela, však sa s tomu môžeme zaviazať, je potom na odpredaj na celú tú komunikáciu, ale nie len časť odrezať nás od hlavnej cesty a pre prospech tretej strany. Takže asi tak. My nemáme problém to predať aj mestu hneď, ale kompletne potom s tou prízvukovou cestou. Až nakoniec pozemku, nie len po náš pozemok. Záujem odkúpenia bolo len po ten CIP. Čiže odrezať nás od pozemku úplne. No. A nie, z prístupne aj odrezať, čiže tak, o čom sa tu bavíme. Ak môžem, určite záujem mesta není robiť obštrukcie a ešte si za to platiť formou kúpy pozemku, čiže takto by som to určite nevidel. Ja navrhujem, aby pokiaľ máte záujem teda predať aj tú zvyšnú časť, aby sa dalo k tým ďalším parcelám dostať, aby sa vyvolalo rokovanie s mestom, dohodli sa podmienky teraz, kým tam není cesta, boli sprístupnené všetky parcely a môže sa tam dať vecné bremeno. Ale to, ako toto sa tu nerozhodne, čiže ja navrhujem, aby sa rokovalo s mestom a v súčasnosti návrh stiahnuť alebo neschváliť. Čiže je na kolegoch, či ideme stiahnuť alebo hlasovať, ale... Takže navrhuješ, máš procedurálny návrh stiahnuť materiál. Navrhujem stiahnuť s tým, že sa vyvolá rokovanie s pánom Zacharom a mestom. Kolegyne, kolegovia, je všeobecný súhlas, alebo ideme hlasovať o stiahnutí procedurálneho návrhu? O tom sa hlasuje hneď v rámci rozpravy, tak... Ako? Hlasujeme. Tak poprosím hlasovanie, procedurálny návrh pána poslanca stiahnuť materiál z rokovania a vyvolať rokovanie so žiadateľom a dotknutými osobami. To je za teda, aby sa stiahol uvedený materiál. Poprosím. Bude, kto je proti, bude proti. Môžete určite. Za 17 prítomných 15 za, proti 1, zdržal sa 1. Konštatujem, že návrh bol stiahnutý z rokovania. Pán doktor, potom ozveme sa vám, dobre, a ešte raz si k tomu sadneme, lebo už by sme to mali doriešiť. Ďalej 7-8, žiadosť inžiniera Ondreja Šrámka bytom o zámenu pozemkov na Potočnej ulici v Brezne.
Pán inžinier Šramko požiadal o zámenu pozemkom tak, ako sú uvedené v texte návrhu uznesenia. Návrh uznesenia je pripravený na neschválenie, opäť sa opiera o stanovisko architekta mesta. Požiadal o zámenu z dôvodu, že jeho pozemok v jeho vlastnice sa nachádza pod miestnou komunikáciou a nemôže ho využívať pre svoje potreby. Architekt mesta tieto pozemky zamieňať neodporúča, vzhľadom k tomu, že jeho pozemok je súčasťou miestnej komunikácie a žiaduce zabezpečovať majetkové usporiadanie a odporúča komplexné riešenie situácie v rámci pozemkových úprav, projektu pozemkových úprav. Ďakujem. Stanoviska komisii, poprosím finančnú. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu neschváliť zámenu pozemkov. Ďakujem. Komisia pre rozvoj. Komisia pre rozvoj berie na vedomie a odporúča mestskému zastupiteľstvu neschváliť zámenu pozemkov. Ďakujem. Otváram rozpravu k uvedenému bodu. Ak niekto do rozpravy rozpravu končí, žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezno poprvé berie na vedomie, že dosť inžiniera Ondreja Šramka, ďalej tak ako hodine v texte, podruhé neschváľuje zámenu pozemkov, ďalej tak ako hodine v texte. Dobre, ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte v návrhu. Zo 16 prítomných 16 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 7.9, tým je žiadosť spoločnosti Bovmar o postúpenie práva povinnosti na spoločnosť Prestige Fashion. Nech sa páči. Spoločnosť Bovmar požiadala o postúpenie všetkých práv a povinností z nájomnej zmluvy číslo 107 z roku 2013 na spoločnosť Prestige Fashion SRO. Návrh uznesenia sme pripravili na schváľuje, kde sa vlastne všetky práva, zmluva bude platná za rovnakých podmienok, ako je má uzavretú spoločnosť Bovmar. Predmetom nájomnej zmluvy sú nebytové priestory na MR Štefánika 3, jedná sa o priestory predajne a skladov, je to prízemie budovy. Spoločnosť Bovmar platí nájomné vo výške 8 300 € ročne. Mesto nevyduje žiadne nedoplatky na nájme ani na službách spojených s predmetom nájmu voči spoločnosti Bovmar ani voči spoločnosti Prestige Fashion, preto sme pripravili návrh uznesenia na schválenie. Dobre, ďakujem. Stanoviska komisii finančnú poprosím. Finančná komisia odporúča schváliť postúpenie práva povinností týchto dvoch spoločností. Ďakujem. Komisia pre rozvoj. Komisia pre rozvoj berie na vedomie a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť túto žiadosť. Ďakujem. Otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči. Ak niekto do rozpravy rozpravu končím, žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezno poprvé berie na vedomie, ďalej tak ako uvedené v texte, po druhé schvaľuje postúpenie všetkých práv a povinností, ďalej tak ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie sú, hlasujte o návrhu. Zo 16 prítomných 16 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 7.10. Tým je žiadosť spoločnosti Harmanec Kuver o odkúpenie pozemkov v miestnej časti Bujakovo. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, spoločnosť Harmanec Kuver pripravuje investičnú akciu s názvom Misia 2020 Harmanec Kuver, predmetom ktorej je rozšírenie výroby spoločnosti, a to postavením výrobnej haly, ktoré bude realizovaná výroba papierových tašiek. Výrobu papierových tašiek plánujú realizovať v novej výrobnej hale, ktorá bude mať celkovú výmeru cca 6000 m2. Výrobná hala bude postavená na pozemkoch vo vlastníctve žiadateľa, ktoré sa nachádzajú oproti novej expedícii, vchodu do spoločnosti a miesta parkoviska pre zamestnancov. Čo sa týka toho rozsahu tej investičnej akcie, stavebné náklady budú vo výške cca 4 milióny eur, technologické náklady vo výške cca 5 miliónov eur a výsledok tej investičnej akcie bude rozšírenie pracovných miest o počet miest cca 90.
Realizáciou výrobnej haly na výrobu papierových tašiek však bude zrušené parkovisko pre zamestnancov. Náhradné parkovisko investor plánuje vybudovať v priestore medzi starým a novým mostom na ľavej strane rieky Hron, a to na parcelách uvedených vo výrokovej časti uznesenia, jedna sa očkové parcely, ktoré sú vlastníctve mesta Brezna. Predpokladaná výmera na parkovisko po úprave žiadosti investora je vo výške v rozsahu cca 3 400 m². Bližší rozsah bude určený v geometrickom pláne a projektovej dokumentácii. Takýto prevod je navrhovaný ako prevod, podľa paragrafu 28 odsek 1 písmeno D zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Brezno. Jedná sa o prevod ako prevod podľa osobitného zreteľa, ktorým je tá skutočnosť, že po investičnej akcii Misia 2020 Harmanec Kuvert a po jej samotnej realizácii dojde k rozšíreniu výroby a vytvorení nových pracovných miest pre obyvateľov mesta Brezna. Kúpna cena bude určená znaleckým posudkom. Všetky náklady, ktoré budú spojené s prevodom, náklady na geometrický plán, znalecký posudok a správne poplatky bude znášať investor, teda kupujúci. Toľko v krátkosti. Dobre, ďakujem pekne. Ja len doplním, že so spoločnosťou Harmanec Kuvert som mal osobné stretnutia s pánom riaditeľom Ernekom. Sme sa dohodli na tom, že spoločnosť bez akýchkoľvek výhrad bude akceptovať takýto návrh, teda za odkúpenie za cenu znaleckého posudku. Ja sa tomu teším a predpokladám, že aj väčšina z nás, že takýto dobrý zamestnávateľ v meste vytvára ďalšie pracovné pozície a ďalšie pracovné miesta. Tiež hovoríme o ďalších možnostiach budúcich investícií tejto spoločnosti, takže dúfam, že aj táto výstavba nového centra logistického a výrobného postupí ďalej. Predpokladaná výstavba je už v marci budúceho roku. Ano, čiže sa pripravujú všetky podklady pre to, aby sa už v marci začalo s touto výstavbou. Poprosím stanoviska komisii. Finančná. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu vyhlásiť tento nehnuteľný majetok za prebytočný a schváliť jeho predaj spoločnosti Harmanec Kuvert. Ďakujem. Komisia pre rozvoj. Komisia pre rozvoj berie na vedomie a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť túto žiadosť. Ďakujem. Otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči. Ako prvý do rozpravy pán poslanec Demian. Ja len otázku na predkladateľa, lebo možno som nedočítal. Znalecký posudok si dá vypracovať mesto. Áno. A náklady na spracovanie znaleckého prevezme kupujúci. Dobre, tomu rozumiem. Tak si všetko. Áno. S tým, že mesta Brezna bude aj vybraný znalec na vyhotovenie znaleckého posudku, ale všetky náklady spojené s vyhotovením bude znášať investor. Je o tom investor informovaný. Takto máme pod kontrolou cenu znaleckého posudku, aby to bolo objektívne. No. Akceptuje to investor, takže v podstate, aby tam neboli nejaké dohady. Áno, áno, oni ho aj zaplatia. Tak. Pri všetkých predajoch majetkov sa to tak teraz robí. Pán poslanec na kvieče. Takže predaj pozemkov obstarávame my znalecky a platí okupujúci. Dobre, ďakujem. Stanoviska komisie sme už mali? Mali. Otváram rozpravu. Mali sme, pardon, ja som unavený asi veľmi. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím. Žiadam návrh komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezno poprvé berie na vedomie žiro spoločnosti Harmanec Kuvert spol. SRO, ďalej tak ako uvedené v texte. Po druhé vyhlasuje pre účel pravdu nehnuteľný majetok mesta Brezno, ďalej tak ako uvedené v texte za prebytočný. Po tretí schvaľuje trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov, ďalej tak ako uvedené v texte. Kúpna cena podľa znaleckého posudku za podmienky, ďalej tak ako uvedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie sú, hlasujte o návrhu. Po 17 prítomných 17 za, konštatujem, že návrh bol schválený.
Pod bodom 7.11 máme návrh poradovníka na byty. Poprosím. Takže predmetom prerokovania tohto návrhu je schválenie poradovníka žiadateľov o pridelení nájomných bytov a obytných miestností zariadených určených k trvalému bývaniu vo vlastníctve mesta. Ak môžem veľmi v stručnosti, tak taký stručný prehľad. Mesto Brezno evidovalo teda v poradovníku 12 žiadostí na jednoizbový byt. Po prerokovaní v komisii sociálnej je navrhnuté 3 žiadosti vypustiť, 9 žiadostí ponechať a taktiež evidujeme 9 nových žiadostí o zaradenie do evidencie na jednoizbový byt. Čo sa týka dvojizbových bytov, mali sme v poradovníku 24 žiadostí, sú navrhnuté 2 na vypustenie, 22 na ponechanie a evidujeme 6 žiadostí o zaradenie do evidencie. Čo sa týka trojizbových bytov, mali sme tam 4 žiadosti, 2 sú navrhnuté na vypustenie a žiadna nie je na zaradenie. A čo sa týka nájmu obytných miestností na Fučíkovej ulici, evidovali sme 15 žiadostí, 1 žiadosť je navrhnutá na vypustenie a 3 žiadosti sú zaradené do evidencie. Tento materiál bol prerokovaný na komisii pre sociálnu a zdravotnú starostlivosť o občanov a komisia odporúčala schváliť tento materiál. Ďakujem. Stanoviska komisii, poprosím. Finančná komisia zobrala na vedomie. Odporúča schváliť poradovník. Ďakujem. Komisia sociálna mala? Môžeš, pani poslanky. Sociálna komisia daný materiál tiež odporúča schváliť. Ďakujem. Otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Prvý do rozpravy pán poslanec Barančok. Pekne, ja sa vám chcem spýtať, ja poprosím o informatívnu správu k novej bytovke, keďže už vidíme, že finišujú a bude to s týmto súvisiť aj do budúcna. Na nás sa obracajú občania, že kedy vidíme nejakú možnosť realizácie, že mesto podstúpi teda k odkúpeniu týchto bytov, ktoré dokončujeme na Šelné. Ďakujem. Ďakujem. Bude to predmetom decembrového rokovania v zastupiteľstve. Dobre. Už. Čiže v novom roku by to mohlo. Áno. Ak palíme, tak podľa toho. Ďalej do rozpravy pán poslanec Demian, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja chápem poradovník v tom zmysle, že sa tam stanovuje poradie žiadateľov tak, ako sa postupne budú, ak sa uvoľnia byty, uspokojovať ich požiadavky. Tu je navrhnuté, aby sa zaradili do evidencie žiadateľov, teda idú do poradovníka a pod akým číslom potom sa zaraďujú, alebo idú na koniec toho poradovníka, alebo ja nechápem teda ten návrh zaradiť do evidencie žiadateľov. Sú súčasťou poradovníka tí žiadateľia, ktorí si tam navrhli, alebo niekto navrhol zaradiť, alebo nie sú? Sú. S faktickou, pani poslankyne. Áno, keďže som sedela 4 roky v sociálnej komisii, tak vám to môžem objasniť, lebo síce tie žiadosti sa zapisujú tak, ako prichádzajú, ale sociálna komisia vždy posudzuje každú žiadosť individuálne a v prípade, že usúdi, že niekto si zaslúži byť nejako prednostne posudzovaný z toho dôvodu, že ja neviem, je to matka, samoživiteľka, s malými deťmi, nemá kde žiť a tak ďalej. Alebo sme uprednostňovali lekárov v Breznianskej nemocnici, ktorí nemali kde bývať a mali sme akutný nedostatok lekárov, tak vždy sú takto nejako dopredu posúvaní a tí, ktorí sú, ja neviem, že niekto je slobodný, robí v Rakúsku, má veľký príjem, tak máme, aspoň sme mali v minulosti za to, že má dosť prostriedkov, aby si treba cez komerčnú hypotéku ten byt zaobstaral a nie z mesta. Takže tak. Nie, už sú poradovníci. No momentálne je takýto poradovník. Po komisii. Komisia sa pridá. Už zohľadňujem všetky tie veci. Nech sa páči. Pán magister nám objasní. Chcem ešte na odriemenie. O zaradení do poradovníku rozhoduje komisia, avšak žiadosti, ktoré sú evidované a ktoré sú zaradené do evidencie, to sú žiadosti
de facto nových žiadateľov, kde sa ešte vykonáva zo strany odboru starostlivosti občana šetrenie, či spĺňa všetky podmienky, ktoré sú určené a požadované na pridelenie nájomného bytu v zmysle nášho všeobecne záväzného nariadenia. Čiže z toho dôvodu sú zatiaľ zaradené do evidencie, avšak nie sú ešte zaradené v poradovníku. Pozrite si na Román Medveď alebo Ľubomír Prečo. Čítam. Pani poslankyňa Ledňová, nech sa páči. No, vlastne ja chcem len doplniť pána Vetráka, že všetci sú zaradení, len môže preskočiť, ak je prípad určitej rodiny alebo už rodiny súdnejší, tak môže sa dostať do poradovníka na skoršie miesto, by som povedala. Ako pani Krahulcová, dajme tomu, sme sa uznesli, že je súdnejší prípad, tak tam preskočila, nepamätám si, koľkých ľudí a je na štvrtom mieste alebo na koľkom. Čiže vždycky sa berie, aký prípad je súd, aká je súdnosť, hej, sociálna situácia danej rodiny. Dobre, ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím, žiadam návrh komisiu, aby prenieslo návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna schváľuje poradovník žiadateľov o pridelení nájomných bytov a obytných miestností zariadených určených k trvalému bývaniu vo vlastníctve mesta, ktorý tvorí prílohu číslo 1 tohto uznesenia. Dobre, ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. O 17 prítomných, 15 za, zdržali sa dvaja, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 7.12. Tým je vyhlásenie nehnuteľného majetku mesta Brezno. Telocvične nachádzajú sa v základnej škole s materskou školou. Má počele 35 za prebytočný majetok. Nech sa páči. Zmyslom a účelom vyhlásenia uvedeného majetku za prebytočný je potreba mesta, jednak mesta a správcu majetku, ktorým je základná škola s materskou školou MPŠ 35 Brezno, pružnejšie reagovať na požiadavky jeho dočasného užívania, nie len nedosalného nájom, ale aj výpožičku zo strany obyvateľov mesta Brezno, nakoľko správca majetku eviduje žiadosti na prenájom, respektíve výpožičku týchto nebytových priestorov. Priestory teoretične budú prenajímané, respektíve dané do výpožičky výlučne v čase mimo východno-vzdelávacieho procesu alebo v čase prázdnin, a to len na účely vzdelávania, športu, výskumu, výchovy a kultúry. Toľko v stručnosti. Dobre, ďakujem. V komisiách sme to nemali, áno? Keďže to je doplnený materiál. Preotváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ak niekto do rozpravy rozpravu končím, žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna vyhlasuje pre účel dočasného užívania nehnuteľný majetok mesta Brezno, a to nebytový priestor, nebytové priestory, telocvičňu, ďalej tak ako dnes v texte, za prebytočný. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Zo 14 prítomných, 15 prítomných, 15 za, ten jeden tu nie je, čo nehlasoval, hej? Aspoň ho nevidím. Konštatujem, že návrh bol schválený. 8, tým je informatívna správa o vykonaných zmenách rozpočtu od 1.9.2017 do 30.9.2017. Poprosím, pán vedúci, nech sa páči. No, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, páni poslanci, tak každé zastupiteľstvo predkladáme vám informatívnu správu o vykonaných zmenách rozpočtu. Máte ju znova rozdelené do dvoch častí. Celkom bolo vykonaných 21 rozpočtových opatrení, z toho 13 paragrafu 14 odstavec 1. To sú účelovo určené
prostriedky na prenesenie kompetencie a 8 opatrení podľa paragrafu 14 odstavec 2. Z nich také s najvyššou sumou bolo rozpočtové opatrenie 134 vo výške 12 280 eur na vykrytie úhrad spojených s nájmom pre športové a kultúrne telesa v zmysle 6/2016. Tam bola ponížená príspevok k technickým službám a bolo to presunuté na tieto výdavky. Presun kapitálov na rekonštrukciu kinosály, presun kapitálov na kúpu PH10 a tie posledné dva opatrenia, to bolo len upratovanie pri štvrťročnej uzávierke za tretí štvrťrok. Ak máte nejaké otázky, zodpoviem. Ďakujem. V komisii sme to mali. Poprosím finančnú. Finančná komisia zobrala na vedomé správu o zmenách rozpočtu. Ďakujem. Otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ak niekto do rozpravy rozpravu končím, žiadam návrhu komisiu, aby preniesla návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie, správa o zmenách rozpočtu od 1.9. do 30.9.2017. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé berie na vedomie správu o vykonaných zmenách rozpočtu od 1.9.2017 do 30.9.2017. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Z prítomných 14 za, nehlasovali 2, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 9, čím je návrh na schválenie dotácie na poskytovanie služby sociálneho taxíka v meste Breznu na rok 2018. Predkladám ja, spracoval odbor starostlivosti občana Mestského úradu, zastúpený pani vedúcou. Poprosím vás, pani vedúca. Vás nevidím vzadu. Pán primátor, pani poslankyne, páni poslanci, predkladáme návrh na schválenie dotácie na službu sociálneho taxíka na rok 2018. Ako je z materiálu zrejme, služba je občanmi veľmi využívaná. Dotácia je navrhovaná vo výške, tak ako v minulom roku, 867 eur mesačne pre každého poskytovateľa sociálnej služby. Je využívaná najmä seniormi, ťažko zdravotne postihnutými občanmi a aj na bežnú prepravu po meste, ale len v nízkom percente. Ak máte nejaké otázky k tomu, zodpoviem. Ďakujem. Stanovisko komisie máme. Finančná. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť dotáciu na poskytované služby taxíka. Ďakujem. Stanovisko sociálnej komisie. Sociálna komisia takisto odporúča schváliť dotáciu. Ďakujem. Otváram rozpravu, nech sa páči. Ak niekto do rozpravy rozpravu končím, žiadam návrh komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé schvaľuje dotáciu na poskytovanie služby sociálneho taxíka v meste Brezno za rok 2018 vo výške 20 808 eur, z toho pre Slovenský Červený kríž vo výške 10 404 eur, pre spoločnosť SMK Farm SRO vo výške 10 404 eur. Dobre, ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Prítomných 17 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 10, tým je správa o výsledku kontroly dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem mesta v oblasti použitia účelovej dotácie z rozpočtu mesta za rok 2016. Predložím materiál ja, spracovala pani hlavná kontrolórka mesta Brezna.
Nech sa páči, otváram rozpravu. Ak budem vedieť, zodpoviem otázky. Kontrola dopadla v poriadku, to sa môžete dočítať v dôvodovej správe, čiže nebol tam nejaký zásadný problém, ktorý by bolo potrebné riešiť. Ak nikto do rozpravy, rozpravu končím. Žiadam návrhovú komisiu, aby preniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé berie na vedomie správu o výsledku kontroly dodržiavania uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem mesta v oblasti použitia účelovej dotácie z rozpočtu mesta za rok 2016. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Prítomných 17 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Ideme mať prestávku, alebo ideme prebrať ešte tie... Prosím? Do 12. áno? Dobre. Prešli by sme k bodu 11. Správy o výchovno-vzdelávacej činnosti škôl a školských zariadení za školský rok 2016-2017. Pod bodom 11.1 máme správa o výchovno-vzdelávacej činnosti a výsledkov a podmienkach základnej školy s materskou školou Karola Rapuša. Brezno za školský rok 2016-17 predkladá pani riaditeľka. Tiež materiál spracovala, nie je tu nik? Žiadny zástupca školy? Ako by nie, pani predsedkynia. Prosím. Poprosím, zatiaľ stanoviska komisie mám avizované, že pani riaditeľka by mala byť každú chvíľu prítomná. Môžem? Nech sa páči. Komisia školstva samozrejme mala všetky správy na svojom rokovaní. Zaoberali sme sa všetkými školami a všetkými zariadeniami v našom meste. Komisia odporúča zastupiteľstvu schváliť tieto správy a konštatovala, že boli všetky vypracované v zmysle vyhlášky Ministerstva školstva Slovenskej republiky. Ak môžem tlmočiť od členov komisie, ktorí nie sú zo škôl a zo školských zariadení, vyjadrili sa, že obdivujú, koľko toho tie naše školy v meste robia a že fakt niektoré veci, žiaľ, nevieme o nich, nie sú teda známe na verejnosti. Zistíte to až vtedy, keď si nahliadnete do týchto správ a načítate si to. Ja ako predseda komisie sa chcem poďakovať všetkým riaditeľom, ale aj zamestnancom, ostatným pedagogickým či nepedagogickým zamestnancom škôl za ich prácu a za všetko, čo robia pre rozvoj našich detí v meste Brezne. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pani riaditeľka, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, pán prednosta, vážení páni poslanci, správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach, ktorá vám bola predložená, bola vypracovaná v zmysle vyhlášky 9 z roku 2006 zbierky zákonov o štruktúre obsahu správ o výchovno-vzdelávacej činnosti, výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení. Správa bola schválená radou školy a bola schválená zároveň na pedagogickej rade. Čo by som možno chcela z nej na niečo upozorniť, tak je to inšpekcia v minulom školskom roku, ktorý je hodnotený v správe, bola vykonaná štátna školská inšpekcia komplexná, z ktorej sme mali veľmi dobré výsledky. Ak máte na mňa nejaké otázky k nejakému bodu v správe, poprosím vás, pýtajte sa. Dobre, ďakujem. Už v inej komisii sme to nemali, áno? Otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči. Ak nikto do rozpravy, rozpravu končím.
Žiadam návrhu komisiu, aby prinesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, o výsledkoch a podmienkach základnej školy s materskou školou Karola Rapoša, Pionierska 4, Brezno za školský rok 2016-2017. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy? Ak nie, súhlasujte o návrhu. Zo 17 prítomných 16 za, nehlasoval jeden, konštatujem, že návrh bol schválený. Pani riaditeľke, ďakujem za spoluprácu a výborné výsledky, ktoré škola dosahuje. Ďakujem. Prešli by sme k bodu 11.2. Správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, o výsledkoch a podmienkach základnej školy s materskou školou Pionierska 2, Brezno za školský rok 2016-17 predkladá pani riaditeľka, tiež materiál spracovala. Nech sa páči. Príjemný dobrý deň. Vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, vážené poslankyne, vážení poslanci. Predpokladám, že ste si správu prečítali. Je to spracované ešte bývalým pánom riaditeľom, čiže ak budete mať nejaké otázky, možno, že budem vedieť zodpovedať. Všetko prebehlo, správa je vypracovaná podľa vyhlášky a schválená radou školy. Ďakujem pekne. Stanovisko komisie. To sa bude opakovať. Dobre, ďakujem, otváram rozpravu. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ak niekto do rozpravy rozpravu končím, žiadam návrh komisiu, aby prednesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, o výsledkoch a podmienkach základnej školy s materskou školou Pionierska 2, Brezno za školský rok 2016-2017. Ďakujem, pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Zo 17 prítomných 17 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Prešli by sme k bodu 11.3. Správa o výchovno-vzdelávacej činnosti, o výsledkoch a podmienkach základnej školy s materskou školou MPČL 35 Brezno za školský rok 2016-2017 predkladá pán riaditeľ, tiež materiál spracoval. Nech sa páči. Prajem príjemný deň. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, poslanci, predloženú správu sme vypracovali v súhľade s zákonmi a vyhláškou. Bola samozrejme takisto, ako predchodkyne vraveli, schválená radou školy a pedagogickou radou. Ja by som rád upozornil tej správe, alebo viac menej sa aj pochválil s tým, že niektoré tie drobné investície, ale aj tie veľké, boli uskutočnené vďaka vedeniu mesta, mestu Brezna, v ministerstvu školstva, ale aj vďaka vlastným zamestnancom. Jednajú sa investície v jedálni, telocvičňa, vstup do materskej školy. A chcel by som ešte v tej správe, ktorú ste si istotne prečítali, upozorniť, že nastala u nás aj personálna zmena. Skončila dlhodobá zamestnankyňa, zástupkyňa materskej školy pani Libuša Šaríková a nahradila ju pani doktorka Kunštárová. To je z mojej strany všetko. Veľmi rád odpoviem na správu, ktorú sme vám predložili, prípadne otázky. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Niekto do rozpravy rozpravu končím. Žiadam návrh komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna schvaľuje správu o výchovno-vzdelávacej činnosti, o výsledkoch a podmienkach základnej školy s materskou školou MPČL 35 Brezno za školský rok 2016-2017. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu.
Zo 17 prítomných 17 za. Konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 11.4, ktorým je správa o výchovno-vzdelávacej činnosti v výsledku a podmienkach základnej umeleckej školy Brezno za školský rok 2016-2017. Predkladá pani riaditeľka, tiež materiál spracovala. Nech sa páči, pani riaditeľka. Príjemný dobrý deň, vážený pán primátor, páni poslanci, pani poslankyne. Tak ako moji predrečníci povedali, správa o výsledkoch a podmienkach školy za školský rok 2016-2017 je vypracovaná v súlade s vyhláškou, takisto bola schválená v pedagogickej rade, školskej rade. Chcela by som len upozorniť, že na strane 10 v materiálno-technických a priestorových podmienkach je veta, že elokované pracovisko na nálepkovej 2404 dotiaľ, kým bola spracovávaná táto správa, škole nebola odovzdaná. Chcem len upozorniť, že ešte k dnešnému dňu nevyučujeme v priestoroch elokovaného pracoviska. Ďalšie prípadné otázky rada zodpoviem. Ďakujem. Otváram rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ako prvý pán poslanec Brančuk, nech sa páči. Ďakujem pekne, ja sa chcem len prihovoriť ako člen rady školy tejto školy, aby mesto využilo všetky možnosti, ktoré má, a urýchlo nejak stavebné konanie Valaskej, takisto, aby sa prihovorilo na ministerstve školstva a povolenie, aby toto elokované pracovisko mohlo začať fungovať najneskôr 1.1. v novom roku 2018. Ďakujem. Ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Pán poslanec Tokár, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som tiež jeden z radov školy na Zuške a proste tiež ma mrzí, že to elokované, vytvorené pracovisko sa nemôže využívať a teraz nakoniec musia pracovať možno aj v nevhodných podmienkach. Takže mňa to naozaj mrzí, či by som chcel podporiť kolegu Barančoka, aby sa urýchlil ten proces ukončenia alebo odovzdania. Len ma troška mrzí, že prečo možno tie stanoviská neboli od dotknutých orgánov žiadané pred stavbou, keď sa začala, a nejak sme sa spamätali po, keď už sa má skola odať, a zbadali sme, že nám niektoré doklady chýbajú a nemôže byť vydané kolaudačné rozhodnutie. Ďakujem. Pán poslanec, vznikom tohto elokovaného pracoviska sa 10 rokov nikto nezaoberal. My sme sa tým začali zaoberať pred asi rokom a pol, keď prišla za mnou pani riaditeľka, že bolo by dobre takéto elokované pracovisko vytvoriť. Za rok a pol sú tie priestory vybudované, riadne vybudované, s tým, že v priebehu kolaudácie vznikli dopyty zo strany dotknutých orgánov na dobudovanie ešte niektorých častí alebo vecí, ktoré tam boli potrebné v zmysle rôznych právnych predpisov. To sa urobilo a čaká sa teraz na dodatočné odsúhlasenie týchto realizácií a tým aj samotnej kolaudácie. Takže nerozprávame, že sú nevhodné podmienky. My sme sa zaoberali tým, čím sa 10 rokov nikto nezaoberal. 10 rokov. A vytvorili sme nové priestory, nové hodnotné priestory. Tí, ktorí ste tam boli, tak ste mohli vidieť, že máme nové hodnotné priestory pre základnú umeleckú školu. Stáva to do roviny, že sme, neviem, ako pochybili, tak to asi nie je na mieste. Z tomu rade príde ďalší úradník a ten povie, že treba doplniť ešte toto a toto, tak potom čo vám k tomu povedať? Ako aj takto to bolo, hej? Toto už či sme spravili v niektorých veciach chybu, ako, neviem to ja zhodnotiť, ja som nebol pri všetkých veciach, komunikujem s pani riaditeľkou, ale aj tento prípad tam napríklad bol, hej, že nám dali dobudovať zábradlie, že nie je v poriadku, tak sme ho dobudovali, hej, čo bola ďalšia investícia, ale úradník, ktorý tam bol predtým z toho istého úradu, povedal, že je to v poriadku a postačuje to. No tak, čo mám k tomu povedať? Ja nehovorím, že je to z našej strany perfektné, máme do roka, tento rok sme mali 40 investícií, ja neviem, no tak ak pochybil nejaký zamestnanec malou časťou, ale neviem o tom, tak... To bol dopyt do strany inšpektorátu práce. Tým pádom sa zrušilo kolaudačné a presunuli sa veci, pokiaľ nebudú splnené podmienky zo strany úradu. Vybavené. Takže budem rád, ja sa budem snažiť, aby to bolo čím skôr. Mrzí ma to, lebo aj s pani riaditeľkou sme sa bavili, že to bude v septembri otvorené. Nestalo sa, no tak.
bude to otvorené v januári a najneskôr, dúfam. Ďalej, pán poslanec Truhár, nech sa páči. Chcem sa len spýtať, že či všetky realizačné náklady nasledujúce, ktoré vlastne nám vyplynú, bude niesť mesto. Či aj také veci, ako treba je pódium, ktoré tam potrebujeme nejakým spôsobom nainštalovať, alebo nejaká možno lepšia podlaha pri tanečnej, či to všetko bude na náklady mesta? My sme hradili samozrejme väčšinu nákladov, niečo sme sa dohodli, pani riaditeľka, ak ma doplníte, ja si už fakt nepamätám, čo sme sa dohadovali. V podstate riešia to potom ďalší zamestnancia. No, keď... Ak môžem k tomuto sa vyjadriť, ja som bola za pánom primátorom, keďže náklady boli pôvodne nižšie, ako sa vyššie, ako sa očakávalo, takže sme sa dohodli, že javisko, zrkadla a madla pôjdu v režii základnej umeleckej školy. Čo tie základné veci, áno. A ešte, ak by som mohla povedať naozaj, čo bolo, akože k tomu sa netreba vracať, lebo to nezmeníme, ale ak by som chcela by som veľmi pekne poprosiť, aby sa to naozaj nejak rozhýbalo a pohlo, pretože doplácajú na to deti, pomaly sa nám odhlasujú z tanečného odboru a klesá nám počet žiakov v tomto odbore. Tak zase nechcem sa dožiť toho, aby vlastne priestory budú skladované, ale nebude pre koho, pretože tie deti prestávajú alebo strácajú trpezlivosť, lebo tie priestory, v ktorých momentálne vyučujú, sú nevhodné. Toho sa bojím. Takže by som chcela poprosiť naozaj, aby sa to zrealizovalo, ako ste vraveli, pán primátor, do toho 1. januára 2018. Dobre, ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím. Žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna schváľuje správu o výkonu vzdelávacej činnosti o výsledkových podmienkach základnej umeleckej školy Krčová 21 Brezno za školský rok 2016-2017. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, hlasujte o návrhu. Z 15 prítomných, 15 za. Konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 11.5. Je správa o výkonu vzdelávacej činnosti o výsledkoch a podmienkach Centra voľného času Brezno za školský rok 2016-2017. Nech sa páči, pani riaditeľka. Vážený pán primátor, vážení pani poslankyne, páni poslanci, predkladám vám tiež správu o výchovno-vzdelávacej činnosti za predchádzajúci školský rok Centra voľného času. Tiež bola vypracovaná v zmysle vyhlášky platnej a schválená bola v rade školy. Prípadné otázky zodpoviem. Dobre, ďakujem. Otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, k tomuto bodu. Ak nikto do rozpravy rozpravu končím, žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna schvaľuje správu o výkonu vzdelávacej činnosti o výsledkách a podmienkach Centra voľného času školská 7 Brezna za školský rok 2016-2017. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Zo 14 prítomných, 14 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Ideme mať už tú prestávku, alebo... No už sme mali ďaleko po dvoch hodinách, tak... Aspoň prestávku si dajme. Kolegyne, kolegovia, pokračovali by sme v rokovaní bodom 12.1. Opticky je nás dosť, sme uznášania schopní, teda... Prešli by sme k bodu 12.1, tým je paušálny príspevok na úhradu zvýšených nákladov spojených s vykonávaním obradov uzavretia manželstva a ostatných obradov pre sobášiacich a rečníkov. Predkladá prednosta Mestského úradu. Nech sa páči. Vážené poslankyne, vážení poslanci,
v zmysle smernice 1/2017 v tomto prípade sobášiacim pri organizovaní obradov Zborom pre občianske záležitosti Človek človeku pri Mestskom úrade v Brezne patrí paušálny príspevok na úhradu výdavkov spojených s úpravou zovňajšku v sume 2,50 za jeden obrad. Tak ako je uvedené v návrhu uznesenia, sú spomenuté počty obratov, ktoré sobášiaci uskutočnili. Celkovo ich bolo 75, v sume dokopy 187,50 za obdobie januára až decembra 2017 tohto roka teda. Toľko k návrhu, nech sa páči. Dobre, ďakujem. Bolo to aj v komisii? Poprosím stanovisko. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť vyplatenie paušálneho príspevku. Dobre, ďakujem. Otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ak niekto do rozpravy rozpravu končím, žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé schváľuje vyplatenie paušálneho príspevku na úhradu zvýšených nákladov spojených s vykonávaním obradov, ďalej tak ako vedené v texte. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Nás prítomných 13 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme bodu 12.2, tým je návrh na zvýšenie sumy na osobu v rámci poukážkového systému schváleného mestom pri invalidných dôchodcov a starobných dôchodcov, ktorí ku dňu 1.1. príslušného kalendárneho roka dovršia vek 65 rokov. V podstate toto navýšenie znamená rozpočtové zaťaženie asi 13 000 eur, pán vedúci, asi 13 000 eur. V podstate je to odrazom dobrého hospodárenia príjmov, výdavkov a mesta v priebehu 3 rokov. Máme za to, že toto zvýšenie je adekvátne ako služba obyvateľom nášho mesta. Nemyslím si, že by to bola až taká suma, z ktorou by sme mohli mať problém. Treba povedať, že dávame aj iné príspevky, čo sa týka napríklad rodičovského príspevku, kde nás tento príspevok stojí v súčasnosti asi 20 000 eur, lebo tých žiadateľov je viac, ako bolo zo začiatku zavedenia tohto príspevku. Tiež dávame príspevky pre talentované deti, mládež. Toto je v podstate nejaký príspevok k zlepšeniu kvality života najmä tých seniorov, ktorí možno si niektoré služby, ktoré za tieto poukážky získavajú, nemôžu dovoliť. Tie poukážky sú využívané, to väčšina z vás vie, z pravidla na lieky, služby rôzne spojené, kaderníctvo, možno sociálna služba a iné. Takže zhruba takto. Mali sme to aj v komisii, poprosím. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu neschváliť zvýšenie tejto sumy. Dobre, ďakujem. Mali sme to aj v komisii pre sociálne, či tam nie? Nie. Dobre, otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Momentálne ešte pre doplnenie využíva tento príspevok 3200. 3300 seniorov v našom meste, teda tých, ktorí majú nad 65 rokov. Ako prvý do rozpravy pán poslanec Fašan, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Prosím. Á, tak pardon, tak nech sa páči. Ešte raz mám. No, dobré. Ďakujem. Takže ja opakovane ako každý rok dávam návrh na zrušenie týchto poukážok. A to z niekoľkých dôvodov. Nepovažujem to ako systémový prvok, pretože mesto by nemalo v rámci verejných zdrojov poskytovať takéto sociálne dávky a už vôbec nie len určitým vybraným skupinám obyvateľstva. Možno, že máme aj iné skupiny, matky s deťmi alebo sociálne odkázaných občanov, ktorí by to potrebovali viac.
Len pre informáciu, ja som sa minule rozprávala s poslancom mestského zastupiteľstva v Banskej Bystrici, nemajú ani sociálne taxíky, o poukážkach ani vôbec nechyrujú. Takže myslím si, že mesto dáva dosť aj pre dôchodcov, aj pre všetky skupiny. A 50 000 eur, ktoré nás každoročne tieto poukážky budú odteraz stáť, s tým, že počet dôchodcov stúpa, takže to bude čím ďalej tým väčšia suma, vieme využiť aj inak. Včera sme mali napríklad stretnutie s občanmi na Bujakove. Ľudia si žiadajú nové svetlá, lampy, stojí to vyše 1 000 eur, toto by sme mohli mať 50 takýchto lamp. A vrátim sa rok dozadu, kedy pán Kováčik dal návrh, aby dôchodcovia, ktorí budú tieto poukážky dostávať, boli nejakým spôsobom, aby sa to kategorizovali, áno, aby to mohli dostávať len dôchodcovia s nižším príjmom. A stáva sa totiž to, že dôchodca, ktorý má aj 1000–1200 eurový dôchodok, tak ešte bude dostávať poukážku za 18 eur. Vtedy sme dostali prísľub, že toto bude prehodnotené a v návrhu rozpočtu na rok 2018 to bude zapracované. Nestalo sa tak. Ako nejaký argument, že museli by dokladovať výškou dôchodku, je to úplne jeden papier, jedno tlačivo o výške dôchodku, dôchodkový výmer, ktorý každý rok tak či tak ten dôchod sa dostáva do ruky. A keď to vedia študenti doniesť o návšteve školy, aby neplatili za smeti, tak nevidím vôbec žiadny nejaký problém v tom. Takže ja naopak dávam návrh na zrušenie týchto poukážok. Ďakujem. Ja len pripomeniem, že takýchto príspevkov máme viacej a pre rôzne sociálne skupiny, netýka sa to len dôchodcov. Ešte raz pripomínam, dávame príspevok pri narodení dieťaťa, dávame príspevky pre talentované deti, dávame príspevky tiež momentálne v rámci nového VZN pripravovaného, alebo budeme dávať príspevky pri opatrovateľskej starostlivosti pre deti, pri opatrovateľskej starostlivosti pre deti zdravotne znevýhodnené a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to pre rôzne sociálne skupiny. Je to na zváženie samozrejme, kolegyne, kolegovia, ale nemyslím si, že by sme išli v rozpore s tým, čo poviem, dávame iným skupinám obyvateľstva v rámci poskytovania sociálnych služieb. Všetko toto je niečo navyše, áno. Neplýtlavame merenými prostriedkami, tie verejné prostriedky sa vracajú k obyvateľom, iba áno, k obyvateľom, od ktorých máme dane, od ktorých máme príjmy aj v mestskej kase. Samozrejme, je to o tom, ako povedala správne pani poslankyňa, zvážiť si priority, ale pripomínam aj to, že my budeme budúci rok pracovať možno s 3–4 miliónmi našich príjmov, vlastných príjmov, na investície mesta a nemyslím si, že suma 13 000 eur je rozhodujúca preto, aby sme 3300 ľuďom tento príspevok nedali. Áno, dávam do pomeru 3300 ľudí a 13 000 eur. 50. Ak ich zrušíme úplne, áno, je to 50 000, ale hovorím, že budúci rok budeme disponovať vlastnými príjmami na investície o výške 3 000 000 eur. 3 milióny eur. Toto nie je služba, ktorá by nás nejakým spôsobom obmedzovala v našom rozvoji alebo v investíciách alebo v niečom ďalšom, čo je pripravované. Aj na základe tých požiadaviek, ktoré dávate vy, to nie sú len moje požiadavky, že my plníme z pravidla všetky požiadavky, mali sme teraz cesty, dali sme tam požiadavku každého jedného, ani jednu cestu sme nevyhodili stade. Áno, lebo ste to považovali za prioritu. A nie je s tým problém, áno. Sme momentálne hospodárením na tom tak, že si to môžeme dovoliť. 13 000 zvýšenie pre 3300 ľudí je v pomere k tomu, s čím momentálne hospodárime, s akými príjmami. A ako šetrne, lebo keď si pozriete návrh rozpočtu na budúci rok za chvíľu, tak zistíte, že šetríme oproti predošlému obdobiu len 300 000 na tovaroch a službách. Len 300 000 eur na tovaroch a službách. Áno. To isté sa dá hovoriť o mzdách a tak ďalej a tak ďalej. A pritom sme prešli zvyšovaním rozhodnutím štátu o 12%, prešli sme zvyšovaním v školstve o 18%, napriek tomu sme mzdy máme na úrovni roku 2015. Roku 2015. Napriek tomuto zvýšeniu. Čiže my šetríme, kde sa dá, ale snažíme sa
finančné prostriedky prerozdeľovať podľa potreb obyvateľstva, ale nemôžeme porovnávať sociálnu službu s investičnou akciou. Tam je úplne iný rozmer. Úplne iný. Ale je to na zváženie, ja nebudem rozsviečať, povedal som na svoj názor. Ďalej, pán poslanec Macula, nech sa páči. Ďakujem. Ja si osobne myslím, že dôchodky na Slovensku všeobecne sú škandalozne nízke. Štát sa nepostará o občanov, tak sa aspoň my skúsme postarať o našich blízkych. A dajme príklad aj ostatným mestám, ako Bystrici napríklad, ktorá tak nerobí, možno aj z iných dôvodov. Ak sa nám darí, ako hovorí pán primátor, naozaj finančne máme na to, ja som za to samozrejme, že podporili aj iné skupiny obyvateľstva. A jediná moja výhrada bola vždy proti tomu, aby sme podporili nejakú zásluhovosť, je dobrá vec. V tomto prípade by som dal všetkým rovnako bez ohľadu na výšku dôchodku, pretože ak niekto mal vyšší dôchodok ako niekto, možno za tým v tom živote aj niečo je. Možno mal riskantnú prácu, možno niečo iné. Čiže ja by som dal, keď už tých 18 eur všetkým samozrejme. A som rád, že aspoň takto pomôžeme z týchto našich výsledkov spoluobčanom, našim blízkym. Ďakujem. Ďalej, pán poslanec Fašank, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Zdieľam názor kolegu Maculiu, že pokiaľ mesto dobre hospodári, tak by mohlo a malo podporiť tých, ktorí roky pracovali. Čo sa týka výšky dôchodkov, ja si myslím, že není to zaš také optimistické, ako hovorila kolegyňa, že by tu väčšina, alebo že by tu mnohí mali dôchodky okolo 1000 eur. Myslím si, že skôr sa to pohybuje niekde na úrovni okolo 400 eur. 18 eur za poukážku mi tiež nepripadá veľa a povedzme si otvorene, za tento peniaz sa dneska dá trošku potešiť, ale není to zase tak výrazný peniaz, ktorý by ovplyvnil mestský rozpočet a preto si myslím, že toto by sme mali schváliť a podporiť tých ľudí, pretože hovoríme o dôstojnom budovaní jesene, tak k tomu patria aj sociálne taxíky, aj forma podpory cez poukážky a aj iné aktivity. Takže ja som za tento návrh. Ďakujem. Ďalej do rozpravy pán poslanec Barančov, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že takisto sa pripávam k predrečníkom, že si naši seniori zaslúžia a podporu z mesta, keď sa mestu darí. Ale s čím mám problém je to len, že medzi týchto seniorov patrí aj skupina 12% občanov z mesta. A vieme, o ktorej skupine sa rozprávame. A v tejto skupine určite veľmi veľa ľudí, ktorí nevyprodukovali absolútne nič. Nevyprodukovali ani za toto mesto absolútne nič a jedine, čo toto mesto vyprodukovali, sú dlžoby. Čiže ja by som odporúčal do budúceho roka spracovať nejakú možnosť ovplyvniť, aby títo občania nedostávali podporu zo strany mesta, pretože tých dôchodcov je strašne veľa aj z ich komunity a z ich skupín a preto mám problém s týmto, aby sme ešte z mestských peňazí dávali im peniaze ďalšie, keď oni dlhodobo do mestskej kasy neprispievajú a vo veľkej príčine a vo veľkých dôsledkoch aj spôsobujú ďalšie problémy. Toto sa mi zdá byť nefér voči ľuďom, ktorí si odrobili 40-50 rokov. To máme, je to tam ošetrené? Áno. Teraz pán vedúci, ak ma doplní, nech sa páči. My máme tak, že 31.12. nesmie dlhovať ani 1 euro, až tedy má nárok na tieto poukážky. Áno, ale mňa zaujíma, či sú tam aj ľudia, ktorí neodrobili pre túto krajinu absolútne ani jeden rok. Kto neodrobil, nemá dôchodok. Musí mať dôchodok. Musí mať dôchodok. Minimálny dôchodok je garantovaný štátom. Aby sme sa si zvládnili, aby sme mali všetkých kontrolovať. No je to nefér. Ale podmienka daní a poplatkov je tam zachovaná. Pre ešte niekto ďalší do rozpravy? Pán poslanec Kováčik, nech sa páči. Tak milé kolegyne, kolegovia, tak ja som ten, čo sa o to týka. Ja viem, že pred troma rokmi sme to vravili, že v Lani to bolo. Aj v Lani sme to rozoberali, áno. No ja si teraz myslím tak, lebo aj v Lani, keď sa o tom diskutovalo, ľudia o tom vedeli, tak poviem vám, že nás chytali, hej. Ľudia si jednoducho na to navyknutí, to je pravda. Tých, čo majú také tie tisícové dôchodky, ja mám niečo cez 500 eur, no, hej. Tí, čo majú tie tisícové dôchodky, tak to sú všetko dôstojníci. Títo majú veľmi dobre. Takže keď sa stanovila, lenže tých je strašne málo, percentuálne je málo. Koľko je? Mám 40, 50 takýchto. Jedno je pravda, čo tu bolo povedané, že ten, čo si ide zobrať túto poukážku, tak musí mať všetky podĺžnosti voči mestu splnené, iba takto dostane. To vytvára disciplínu. No,
že či by sme vedeli nejako zmapovať, že koľko je tých, čo majú, čo ja viem, 700 eur alebo a tak ďalej, to neviem, či by to bol problém. No. Ale jedno je pravda, že ľudia sú na to navyknutí a už keď sa blíži ten termín, tak vyvolávajú, že keď to už budú a tak ďalej. Že dosť by sme urobili veľký zásah. Ja som, priznám sa, Mariky, že ja som bol za to, lebo tiež som preto, že aby mladým ľuďom sa vytvárali podmienky. Hej. Ale vytvárame aj mladým, veď. My dôchodcovia už máme byty, máme deti odrastenie, takže my už také tie štandardy nemáme. Prepáč, pán poslanec, príspevok pri narodení dieťaťa zrejme je jedno z mála miest, ktoré to poskytuje. Jedno z mála miest na Slovensku. Zaviedli sme to. Áno. To isté, čo máme pripravované VZDN, podporu opatrovateľskej služby. Pokiaľ dobre viem, ak to schválime, tak sme jediné mesto na Slovensku. Žiadne nevyužilo túto možnosť, lebo to bola zmena v zákone o sociálnych službách. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže nie len jednu skupinu obyvateľov my podporujeme, robíme škôlky. Teraz najviac peňazí budúci rok ide do škôlok. Tak nikto nemôže povedať, že sme zameraní iba na seniorov, alebo že mladú generáciu dávame bokom. Robíme športoviska na školách, na Bržierona, dopravné ihrisko a tak ďalej a tak ďalej. Každej skupine obyvateľstva sa snažíme. Zúška dneska, čo sme rozoberali, že ešte nie je spustená ďalší pavilón alebo blok, ktorý má slúžiť na tanečnú a tak ďalej. Veď sa snažíme v každej oblasti, nie v jednej. Ja hovorím, že to dobré hospodárenie chceme, aby pocítili všetci obyvateľia v meste. Aj pri púkaškách. Ale je to na zváženie a hovorím takže na svoj názor. Teraz zmením názor, že ak by to malo urobiť nejakú zlú krv medzi obyvateľstvom, hlavne dôchodcami, tak to radšej nechajme. Dobre, ďakujem. Sa... Ďalej, pán poslanec Tokár, nech sa páči. Mali ste to schváliť tedy, keď som... Ďakujem za slovo. Nechcel som sa prihlásiť, ale predsa sa len prihlásim do diskusii. Príspevok pri narodení dieťaťa v podstate v rámci štátu je okolo 1000 eur, ja si myslím. Príspevok, ja osobne by som zrušil ten príspevok, keby som bol poslanec Národnej rady a dal by som ten príspevok spôsobom odpočítateľná položka z daňového základu. Ten, kto robí alebo študuje, tak ten bude mať do výšky 1000 eur odpočítanú počas roka a nie v keši 1000 eur. Pretože keď mladý, normálny, chce mať dieťa, tak kvôli tým 1000 eur nebude mať to dieťa. Ja to poviem na rovinu, ako si myslím, hej. A niektorý, kto je, nepoviem aký, tak kvôli tým 1000 eur možno to dieťa bude mať, aby mám na pol roka možno a tak ďalej. Takže ja by som ho normálne zrušil, ale dal by som iným spôsobom, nie kešovým, ale odpočítateľnou položkou z daňového základu, ak sa rozumieme, s kým hovorím. Ale dobre, len to som chcel k tomu návrhu. Ako zahlasujem, neviem teraz ešte, pretože každý má svoju pravdu v podstate, hej. Každý má svoj názor, treba ho akceptovať v podstate. Viete, pravda, ťažko povedať. Ďakujem. Ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím. Žiadam návrhu komisiu, aby predniesla najprv návrh pani poslankyne na zrušenie tohto príspevku. Zastupiteľstvo mesta Brezna ruší poukážkový systém pre seniorov mesta. Dobre som to sformuloval. Nemám len schválené. A ty chceš dať zrušiť celkovo. Áno, dobre som tomu rozumel. Ku dňu 31.12, ale vieme, o čom hlasujeme, áno. Čiže návrh pani poslankyne na celkové zrušenie tohto príspevku, áno. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, hlasujte o návrhu. Prítomný 1 za, proti 11, zdržali sa 4 a nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh nebol schválený. Bol ešte nejaký iný návrh v rámci debaty, ak som prepočul? Nie. Poprosím, návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna schvaľuje zvýšenie sumy v rámci poukážkového systému zo súčasných 14 eur na osobu na rok na sumu 18 eur na osobu na rok. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. Zo 17 prítomných 11 za, proti 1, zdržali sa 4.
Konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 12.3, tým je podanie žiadosti o poskytnutie dotácie z environmentálneho fondu pre rok 2018 názov projektu podpora domáceho kompostovania zakúpením kompostérov. Predkladám ja, spracoval odbor investičného mestského úradu. Poprosím vás, pani vedúca, poďte. Poslanci, dávame návrh na podporu vlastne žiadosti o dotáciu na realizáciu projektu podpora domáceho kompostovania zakúpením domácich kompostérov, pričom ide o zakúpenie 900 litrových nádob pre rodinné domy. Máme ich 1810 v rámci mesta a cena za jeden kompostér je prieskumom trhu riešená 73,60. Samozrejme, k tomu sa urobí riadne verejné obstarávanie. Keď dostaneme podporu, alebo žiadame ju od Envirofondu vo výške 95%, s tým, že 5% bude spoluúčasť mesta, takže 6661 €. Ak máte nejaké otázky k tomu. Ďakujem. Mali sme to aj v komisii. Poprosím. Finančná komisia odporúča mestskému zastupiteľstvu súhlasiť s obsahom žiadosti o dotáciu aj so zabezpečením povinného spolufinancovania. Dobre, ďakujem. Otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ak niekto do rozpravy, rozpravu. Pán poslanec Richter, nech sa páči. Vedúca, to ku každému rodinnému domu by toto, tá nádoba mohla potom ísť? Do každého rodinného. Tak. Nieku. No, my máme činžiak, ale to je tiež rodiny, ako hej. Ale je tam záhrada, to okolo 1000 metrov, ktoré si kosíme pravidelne, máme ju v nájme. Mm-hmm. Či by sme aj tam mohli dostať potom, či nie. Som sa nedočítal. A tých nádob je 1800, ste hovorili, a rodinných domov máme 900, nie? Pokiaľ dobre viem. 1800. Máme, a plus ešte máme záhrady, ale to je zase niečo navyše v podstate, lebo pri tých záhradách nemáme všetkých našich brezňanských občanov a tak ďalej. Takže tých 1800. Áno. Takže iba ak vám navyše kúpime. Ja by som to nechala na možno nejaké ďalšie kolo na budúci rok, ak chceme uvažovať týmto spôsobom. Dobre, ďakujem. Ešte niekto ďalší do rozpravy? Ak nie, rozpravu končím. Žiadam návrhu komisiu, aby preniesla návrh na uznesenie. Mestský zastupiteľstvo mesta Brezná súhlasí poprvé s obsahom žiadosti o dotáciu na realizáciu projektu podpora domáceho kompostovania zakúpením kompostérov, po druhé so zabezpečením povinného spolufinancovania projektu o výške minimálne 5% celkových oprávnených výdavkov 133 216 €, čo činí 6661 €. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy? Ak nie, súhlasujte o návrhu. Zo 17 prítomných 16 za, nehlasoval 1, konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 12.5, tým sú návrhy na ocenenie za rok 2017, 12.4, informácia o vypracovaní urbanistickej štúdie areál bývalých kasární. Predkladá pani architektka mesta tiež materiál. Áno, čiže zastupovať prednesie materiál. Pán zastupca komisie pre rozvoj, nech sa páči. Čo budeme počuť aj odtiaľ to, či? Pán, aby si nechodil zbytočne. Čiže najskôr vyjadrenie za komisiu. Komisia berie na vedomie urbanistickú štúdiu a zároveň odporúča tiež zobrať na vedomie túto urbanistickú štúdiu. Jedná sa o štúdiu, ktorá rieši, ako bude vyzerať areál kasárni. Urbanistická štúdia bola spracovaná v spolupráci s architektmi mesta Brezna. Trvalo zhruba 2 roky, kedy sa zapracúvávali rôzne podnety a podklady. Išlo hlavne o to, aby sa tam dostalo viac zelene, športoviska a aby sa ujasnilo, ako to bude dopravne riešené. Toto je len podklad pre ďalšiu územnoplánovaciu dokumentáciu, čiže je to len informatívna správa a nemá záväzný charakter a vôbec nehovorí o tom, že
takto presne to bude, ale aby sa vedelo, ako sa ďalej bude pokračovať, ako sa má územný plán vyvíjať, koľko tam má byť ploch vyčlenených pre šport, relax, koľko pre bytové domy a koľko pre obchodné prevádzky, tak bolo potrebné vypracovať tento dokument. Neviem, či máme aj grafiku. Nemáme. Vizualizácia je. Je dole u na mestskom úrade. Občania, ale aj poslanci môžu si ju prísť pozrieť a zároveň budú môcť vyjadriť k tomu aj svoje názory a pripomienky. Investor povedal, že je ochotný sa baviť aj na širšom fóre, čiže následne mesto v zastúpení pána Králika vyvolá ešte jednanie, kde sa k tomu bude môcť vyjadriť aj poslanci, aj širšia verejnosť. Ďakujem. Kolegyne, kolegovia, my sme nedostali materiál pred mesiacom, ale kedy nám... 2 dní dozadu. 2 dní pred dvoma dňami, čiže preto to nemáte predložené v tejto podobe. A ešte raz, schvaľujeme to len, berieme na vedomie. Spravíme pracovné sedenie ešte k tomu. Neviem, či dnes teda je potrebné, aby ste pán Bodis aj k tomu rozprávali, pretože ak nemáme nejaký vizuálny dokument, väčšina z nás nie je ani architektov, ani projektantov, takže veľa nám asi slova hovoriť nebudú. Ja navrhujem, aby sme si spravili pracovné sedenia, tam by sme vás pozvali, aby ste tú štúdiu predložili a povedali nám o tom viacej. Boli už nejaké výhrady zo strany niektorých členov komisie, tak aby sme si to tam vyrozprávali, zbytočne to tu dneska rozoberať, keď ani nevieme, o čom niektorí budeme poriadne hovoriť. Ak súhlasíte, teda aj ostatní. Dobre? Takže takto, ak sa môžeme dohodnúť. Ďakujem pekne, stanovisko komisie si povedal pán poslanec. Vo finančnej sme to asi nemali, predpokladám. Otváram rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ak nikto do rozpravy, rozpravu končím, žiadam návrhu komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Teda pracovné sedenie, áno, vyvoláme v priebehu mesiaca, tak sa dohodneme. Mestský zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé konštatuje, že POA povedelej tak, ako uvedené v texte, po druhé berie na vedomie POA urbanistickú štúdiu Brezno a areál bývalých kasární je v Švermu. Ďakujem, pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Ak nie, súhlasujte o návrhu. O 17 prítomných 16 za, konštatujem, že návrh bol schválený. Pán Bodis, budeme vás potom kontaktovať, áno, ako zástupcu teda investora, tak nech zastupujem. Dobre, ďakujem pekne, dovidenia. Prešli by sme k bodu 12.5, tým sú návrhy na ocenenie za rok 2017, predkladá predsednička komisie na posudzovanie návrhov pani poslankyne Skačanová, spracoval odbor služieb občanov a vnútornej správy zastúpený prednostom. Nech sa páči, poprosím ťa ako predsedničku tejto Ďakujem komisie. Ďakujem pekne. Takže komisia na svojom zasadnutí sa zaoberala predloženými návrhmi a vlastne výstup máte v uznesení. Uzhodli sme sa po naozaj serióznom zvážení, po rozobraní všetkých okolností, že teda tento rok neudelíme cenu čestné občianstvo a cenu mesta navrhujeme udeliť tým osobám, ktoré sú spracované v návrhu uznesenia. To je všetko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k uvedenému bodu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ja len doplním, že ja som vzhľadom na pracovné povinnosti nemal ešte priestor k tomu, aby som sa týmto viacej zaoberal. Budem však rešpektovať, poviem, počet navrhnutých, ktorí sa tu možno dnes povie aj za mňa, ako za primátora. A jednoducho oboznámim vás možno na tom najbližšom, ak sa môžeme tak dohodnúť, lebo naozaj som sa tým nezaoberal. Nemal som na to priestor. Nech sa páči, otváram rozpravu. Nikto do rozpravy? Ak nikto, rozpravu končím, žiadam návrh komisiu, aby predniesla návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Brezna poprvé udeľuje v súlade s paragrafom 11 odstavca 4 písmena O zákona 369/1990 zbierka obecného zriadenia z dní neskorších predpisov článku 5.2 štatútu mesta Brezna ocenenie cena mesta Brezna
týmto jednotlivcom. Magister Emil Urbán za dlhoročnú publicistickú činnosť pri popularizácii mesta a jeho osobnosti v rôznych periodikách, ďalej tak ako vedené v texte. Po druhé, Jan Pampúrik pri príležitosti životného jubilea 70 rokov za záslužnú športovú a kultúrnu činnosť prospech občanov mesta a celého regiónu, za reprezentáciu mesta Brezna Slovenskej republiky a v zahraničí. Po tretie, Milan Petrla, nominovaný sa výrazným spôsobom pričinil o rozvoj kultúry v meste Brezne v celom okrese, ako i v rámci Slovenska a za jeho hranicami, svojou celoživotnou činnosťou prispel k zachovaniu a šíreniu tradícií horehronského regiónu doma i v zahraničí. Po štvrté, Lídia Furdíková za záslužnú športovú činnosť prospech občanov mesta a regiónu. Piatý, Stanislav Šebec za záslužnú športovú činnosť prospech občanov mesta a regiónu. Šiestý, inžinier Milan Kováčik za verejnoprospešnú činnosť propagáciu mesta a publikačnú činnosť. Ďakujem. Pripomienky, pozmeňujúce, doplňujúce návrhy. Pán poslanec Kováčik, nech sa páči. Ďakujem, že zaslúžil som si to, ale ďakujem pekne. Chcem len doplniť, lebo v Brezne sú štyria Milanovia Kováčikovia, dvaja sme inžinieri, že tam bude treba doplniť aj trochu dačo ešte inšovo pre identifikáciu, aby sa zase takto, lebo napríklad Milan Kováčik, rektor vysokej školy, sa dožíva tohto roku 75 rokov. Milan Kováčik, súčasný poslanec mestského zastupiteľstva, všetci vieme, kto si. To je mrázik, to je mrázik. Ja nemyslím si, že to bude nejaký problém. Vieme, je to povedané na záznam, čiže prosím? Týka sa to teba, pán poslanec. Ja som Komovka. Dobre, budeme vedieť identifikovať. Nie, stačí poslanec, stačí poslanec. Dobre, ďakujem. To môže dáme dať potom ku všetkým identifikačné údaje, to je... Nie. Takto, my vychádzame, pán poslanec, vychádzame z návrhov, ktoré boli doručené a zaevidované na mestskom úrade. Čiže o inú osobu, ako je v žiadosti, ktorá bola doručená na mestský úrad, rokovať nemôžeme, alebo nemôžeme. Teda malo by to takto byť. Áno. Každú jednu žiadosť máme evidovanú, o tom bol spravený zápis, áno. Čiže je to identifikovateľné vo vzťahu k tým osobám, ktorých sa to týka. Neviem, čo by som ešte k tomu mal. Dobre, ešte pani poslankyňa Skačanová, nech sa páči. Zabudla som na to, ja mám len technickú pripomienku. Pán Pampúrik je tiež inžinier. Áno, inžinier. Ďakujem pekne. Inžinier. O iných neviem, teda, či majú titul. Že už tu jedný, tam sme to napísali, aby... Dobre, ďakujem pekne, opravíme. Ešte sú nejaké pripomienky alebo doplňujúce návrhy? Ak nie, hlasujte o návrhu. V 17 prítomných 15 za, zdržali sa 2, ja konštatujem, že návrh bol schválený. Prešli by sme k bodu 12.6. Ústna informácia predsedov komisie mestského zastupiteľstva mesta Brezna o činnosti komisii. Nech sa páči, ak chce niekto z predsedov informovať. Pán poslanec Barančok, predseda komisie pre kultúru, nech sa páči. Ďakujem pekne, tak ako som už v minulosti ďakoval za rekonštrukciu Domu kultúry. My sme si teraz na poslednom zasadnutí komisie prešli rekonštrukciu priamo na mieste. Ja by som chcel poprosiť kolegov poslancov, ale zároveň vedenie mesta, keďže na budúcom zastupiteľstve budeme schvaľovať aj rozpočet na rok 2018, aby sme pokračovali v obnove toho Domu kultúry. Viem, že priorit máme na budúci rok strašne veľa, ale mám za to, že kultúrny priestor začína toaletami a my tie toaletní žiaľbohu nemáme kultúrne. Nie je to veľa peňazí, viem, že na viac nám zjavne budúci ročný rozpočet nevydá, ale chcem vás poprosiť o tú podporu a zároveň vedenie mesta, aby našlo nejaké zdroje.
Jedná sa hlavne o toalety, ktoré sú pre verejnosť určené, ktoré sú už naozaj v zlom stave a nevyhovujú už podľa mňa štandardom 21. storočia. Čiže už keď sme naozaj vynovili tú sálu, aby sme aspoň nejakú ešte malú čiastku, aj keď viem, že priorita budúci rok sú škôlky a takisto cesty, ale aby sme našli nejakých, je to možno otázka pár tisíc eur, minimálne zmenili ten celý dizajn týchto toalet. Ďakujem pekne. Ďakujem. To len krátko zareagujem tak, ako sme si hovorili, že predstava je niekedy na jar, ak ostatní aj s tým budú súhlasiť, tak tie opravy prebehnú. Najskôr asi v režii technických to budeme vedieť zrealizovať. Nemám v tom problém. Faktickou, pán poslanec Demian, nech sa páči, môžete. Ale s faktickou, že v minulosti tieto toalety rekonštruoval subjekt, ktorý mal v prenajme kaviareň a používa ich teda na, ako nutnú podmienku na prevádzkovanie alebo na zabezpečenie svojej podnikateľskej činnosti. Čiže tam minimálne by sa patrilo, ak chce mesto investovať, tak potom združiť prostriedky aj so subjektami, ktoré využívajú priestory na podnikateľské účely v tomto dome kultúry. Lebo takto to v minulosti bolo. Celá tá minulá rekonštrukcia prebehla na náklady prevádzkovateľa reštaurácie Omega. Tak určite oslovíme aj ten najväčší podnikateľský subjekt, ktorý tam je, s tým myslím nie je problém, ale treba povedať, že teraz najväčšia návšteva je práve do kína, áno, kde momentálne máme mnoho predstavení vypredaných, čiže ten pohyb ľudí je najmä do našich objektov, teda ktoré priamo využívame my, alebo respektíve technické služby. Ale môžeme sa na nejaké participácii dohodnúť, že nejaký materiál, ak zakúpia oni a výšok spravíme my. Takže. Ďalej, pani poslankyňa Majerčíková, nech sa páči, za finančnú komisiu. Z finančnej komisie išiel návrh na mesto, aby sa vykonal audit nejaký alebo pasport pozemkov pod budovami vo vlastníctve mesta, pretože pripravuje sa zákon, že vlastník budovy bude musieť byť aj vlastníkom pozemku. A keďže sa prišlo na to, že niektorí šikovní obyvatelia mesta poskupovali pozemky pod mestskými budovami, napríklad pod škôlkami, v budúcnosti s tým môže byť problém, že teraz to vieme ešte za menšie peniaze vykúpiť, ako a to isté pod cestami a... Pod budovami nie, tam areály. Areály majú, ale pod budovami nie. Pod budovami nie. Máme také pozemky, ale... Ale aj inde. Tam sa o konkrétnych iných pozemkoch bavilo. Áno, ale pripravuje sa už teraz aj iná možnosť pre najmä mesta a obce, teda pre subjekty verejnej správe, ktoré nemajú vysporiadané pozemky, napríklad aj keď sa jedná o nejaký dvor, poviem, školy alebo nejakého iného objektu, v rámci pozemkových úprav. Áno. Lebo neviem, či všetky mesta a obce budú mať na toto finančné prostriedky. My máme veľa takých pozemkov. A práve aj napríklad dnes sme schvaľovali neschválili jednu žiadosť práve preto, lebo je to žiadosť o zámenu pozemkov, ktoré sú napríklad v telese cesty, ktorá je vo vlastníctve mesta, áno. A tak ďalej, a tak ďalej. No, čiže takých prípadov je veľa. Len musí to riešiť aj štát, pretože na to nemyslel po roku 90. A jednoducho tie problémy vznikli a nevyriešili sa za 25 rokov. Čiže aj štát by mal do tohto zasiahnuť a participovať na takéto úprave, pozemkových úprav. Nielen mesta. No, sme navrhovali, aby sme aspoň mali prehľad, že ak máme... Ale my prehľad máme práve, že vieme a vieme, že je toho veľa. A ak by sme to mali všetko vykupovať teraz, tak to by bola naozaj veľmi veľká zatiaľ. Ale pripomienka dobrá, ja len reagujem na to, že asi to tak jednoducho schválené nebude, lebo to bude veľká odozva aj zo strany ZMOSu, predpokladám, lebo sa to týka každého jedného z nás. S faktickou pán poslanec Demian, nech sa páči. Ja len, že taký materiál bol v minulosti spracovaný, čo sa týka miestnych komunikácií a pozemkov pod miestnymi komunikáciami, čiže niekde na úrade by mal byť zarchivovaný, existuje. Lebo samozrejme aj v minulosti sa objavovali vlastníci, ktorí žiadali, aby sme od nich kúpili pozemok, ktorý dneska už je pod miestnou komunikáciou alebo nejakou účelovou komunikáciou. Viem, že škôlky boli vysporiadané, ináč by sme nemohli ísť do projektov so škôlkami. Možno nie všetky pozemky na všetkých škôlkach alebo všetkých objektoch, ale tie škôlky, ktoré išli do projektov, isto áno. A tento materiál existuje len, ja si myslím, že bez dohody so ZMOSom takýto zákon nemá šancu, je to by... Určite nie.
Nakoniec my už aj pozemkové úpravy v Brezni už máme zrealizované. To by iba ak by na novo otvorili a roepy robili aj v obciach, ktoré už majú urobené, ale uvidíme. No. Ja nevidím to tak horúce, že by to tak bolo, ale chceme pripomenúť, že ten pasport, čo sa týka ciest, existuje. Treba vychádzať aj z toho, že zákonná úprava zatiaľ vychádza zo zapísania zákonného vecného bremena pre verejné komunikácie, napríklad keď sa bavíme o nich, a čo sa týka ďalších pozemkov, napríklad v areáloch škôl a škôlok, tak tam to tiež nie je také jednoduché pre tých vlastníkov. Áno, čiže my máme zatiaľ oprávnenie zo zákona zapisovať vecné bremena bez súhlasu vlastníka. Áno, to je, to hovorím, a to nie je jediný prípad. Nalepková. Ešte niekto ďalší? By ste prihlásení? Už ste boli, nie? No, tak. Dobre, ak niekto ďalší... do rozpravy, prešli by sme k bodu 13. Tým sú otázky poslancov Mestského zastupiteľstva mesta Brezna na riaditeľa príspevkovej organizácie, riaditeľa obchodnej spoločnosti, ktorý má mesto Brezno majetkovú účasť, riaditeľov rozpočtových organizácií zriadených mestom a náčelníka mestskej polície. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Ako prvá pani poslankyňa Majerčíková. Ďakujem pekne. Mám otázku na pána riaditeľa alebo zastupujúceho riaditeľa pána Brozmana na technické služby. Dostali sme taký podnet na finančnej komisii, že koľko stála rekonštrukcia sauny na plavárni, lebo na webovej stránke mesta nie je zverejnená celková suma, len nejaká zmluva, kde je len predávková platba 18 000. Tak by ma zaujímalo, že koľko bola celková suma z tej celkovej sumy, koľko bolo na to technické zariadenie, teda ten výrobník pary, a koľko na ten obklad. Ďakujem. Ďalej, nech sa páči, pán poslanec Macuľa. Takto, ja som dostal info tiež podobného typu v tom zmysle, že aby sme si dali pozor na to, že ak niektoré zmluvy nebudú zverejňované, stanú sa samozrejme neplatnými, nie neúčinnými. Tak na to musíme dať pozor, a pri tej príležitosti, pri kontrole zmluv, tento podnet vychádzal od človeka, ktorý zistil, že máme na zaobstaranie parnej sauny zmluvu uverejnenú bez sumy, a odvolávajúcu sa na prílohu, ktorá nebola zverejnená. Hej, čiže to je asi problém. A ešte bola otázka k tomu, či môžeme my z verejných zdrojov pri obstarávaní platiť zálohy ešte na nezrealizovanú vec. Ja som bol v tom napríklad, že nie. Že sa môže platiť prípadne možno buď po etapách alebo za vykonanú prácu. Či môžeme vôbec zálohy dávať na takéto veci. Asi o toto ide. Je to vec o zmluvy. Však ty si to kontroloval so mnou, pán poslanec. Veci to bolo aj merať, aj kontrolovať, lebo samého ma to zaujímalo, ale prejdeme k tomu, aby sme odpovedali potom pani poslankyni. Tak ja by som sa ešte spýtal, čo som sa chcel pôvodne spýtať. No, prepáč. Že vlastne, ako to funguje, keď obstarávam, lebo sme konzultovali na technických službách, že veci investičného charakteru vlastne by aj v budúcnosti asi mali byť vždy konzultované s investičným odborom, alebo prejsť cez náš investičný odbor, nakoľko technické služby nemajú odborného samostatného pracovníka na túto vec. A druhá, že otázka, že či zmluvy, ktoré sa pripravujú po právnej stránke, či nebolo tiež konzultovať minimálne s právnikmi nášho úradu, nakoľko niektoré asi tak konzultované neboli, aby nebol zbytočný problém. Tak to by som chcel sa spýtať. Pán poslanec, to ti aj rovno odpoviem. Všetky verejné obstarávania zoberieme pod mesto, mestský úrad. Uh-huh. Práve tento prípad ma presvedčil o tom, že musíme to mať pod kontrolou, tak inak je potom ťažko veci riešiť za chodu, keď už je stavba a sa robí. Však my sme to riešili celý týždeň jeden, hej, no, alebo dva. Nech sa páči, pán poslanec Demian. Ja mám otázku na pána riaditeľa technických služieb. Zaregistroval som, ako všetci obyvateľia nášho obytného domu Malinovského 11 až 5, opravu chodníka, tak sa chcem len
opýtať, kedy bude dokončený, ako to teda vypadá s dokončením tohto chodníka pred zimou, lebo ide aj o zimnú údržbu potom priľahlého chodníka, že či má nejakú víziu, ako sa to dá zrealizovať, alebo kedy táto zrealizuje do tej konečnej podoby. Predpokladám, že toto, čo tam je teraz, to nie je konečná podoba. Preto sa pýtam. Ďakujem. Ďalej pán poslanec Strmeň, nech sa páči. Na pána Brzmana by som mal otázočku, ako pokračuje u technické služby v budovaní stojísk kontajnerových, koľko nám ich ešte treba v meste dokončiť a či máme prostriedky aj na malé kontajnerové stoisko na starom Mazorníku na mestskej pôde pod detským ihriskom. Ďakujem. Ďakujem. Ďalej pán poslanec Rizo, nech sa páči. Ďakujem. Otázka na pána riaditeľa technických služieb. Ja by som chcel opýtať, či je možnosť trochu skultúrniť toalety na zimnom štadióne tam dolu, kde chodí, vlastne sa prezúvajú a vychádzajú aj rodičia s deťmi. Tam dolu myslím toaletné. Ďakujem. A ešte niekto ďalší s otázkami, kolegyne, kolegovia? Na náčelníka nikto? Nezvyk. Nech sa páči. Dobrý deň, takže začal by som za radom. Pani Majerčíková, plavaren, sauna, z hlavy vám čísla neviem povedať, ale máme všetky podklady, ako prebiehala súťaž, aké boli sumy. Bola v jednej prvej súťaži boli vysúťažená typ sauny, párna sauna, aj v druhej boli vysúťažené obklady, len podklady pri sebe nemám, čiže môžem poskytnúť. Tá cena sa bude upravovať, lebo my sme to kontrolovali aj s pánom poslancom a v podstate mala by tam byť upravená výmera upraveného materiálu, to je jedna vec. A druhá vec, že ešte sme preverovali materiál, ktorý bol použitý, či zodpovedá cene, ktorá jednoducho bola v tom obstarávaní. My sme to kontrolovali 2 týždne, za tým zaoberáme. Dali sme to skontrolovať a podľa toho budú veci buď doplatené, alebo doplatené nebudú, lebo celá suma doplatená nebola. Nebola doplatená celá suma. Nie. No, takže podľa toho, ako dopadne kontrol... Až po ukončení odovzdania. Áno, čiže ako bude ukončená táto stavba odovzdaná, tak podľa toho rozhodnem. Dobre? Dobre. Pán Demian, dokončenie chodník. Ale bolo, pardon, ja ešte doplním, že pôvodne bola vysúťažená 27, ale bude to menej peňazí, áno. Predpokladám. A tie sauny sa pohybujú rôzne, to je od 15 aj za 100 tisíc urobíte párnu saunu, je to pre 12 ľudí. Ale takto, to, či my dávame nejakú zálohu v priebehu realizácie je len vecou zmluvy a obstarávania, ničoho iného. Aj takto to je vždy. Áno, čiže je to len predmetom verejného obstarávania. Ak je zmluve zakotvené alebo v podmienkach, že môže dať zálohu, alebo respektíve dáva zálohu investor, tak ju jednoducho dáva, lebo je to zmluvná podmienka. To je len vec zmluvy. Nás nič neobmedzuje v tom, že nemôžeme dať. Máme stavby, kde dávame len konečnú platbu a máme stavby, kde dávame priebežné platby v rámci realizácií. Poviem, po zrealizovaní 20%, 30% diela alebo 50% diela prebehne prvá platba aj na základe zmluvy. Čiže závisí to od zmluvných podmienok. Takto to je vždycky, ale je to neštandardný postup v tomto prípade. Preto som to začal osobne kontrolovať. Aj s pánom poslancom. Nech sa páči. Pán Demian, dokončenie chodníka. Neviem, či sa nám podarí už asfaltovú zmes položiť tento rok, pretože to by nám asi dlho nevydržalo. Ale jednoznačne ešte sa ten chodník prevalcuje a budeme musieť zimnú údržbu riešiť frezami a prípadne ručne. Išli sme do toho už s tým rizikom, počítali sme s tým, že neviem, či dokončíme. Zaskočilo nás to, že viac menej všetky tie v puste sa museli opravovať, aj keď nám správcovia bytov tvrdili, že boli porobené. Myslím si, že sa tam poriešili aj bezbariérové nábehy do chodov. Hovorím, bude to náročnejšie pre technické služby na zimnú údržbu, ale si myslím, že
tam sa spravilo trošku roboty, ak sa nestihne dokončiť teraz, bude to vyasfaltované hneď z jary, budú to robiť technické služby o svojej režii. Keby prišiel, keby to mohol robiť finisher nejakej firmy, on nemá problém prehriať hej, tú asfaltovú zmes, len my to neprehrejeme a pokiaľ máme podložie podchladené, to by už nedržalo, to by sme narobili. Ale bude to vyrovnané chodiť sa potom? Je to vyrovnané, zvalcované, no, je, všetko, no. Áno. Bol som tam pred chvíľou ešte pozerať, takže... Dobre. Pán Strmeň, technické služby tento rok realizovali len jedno stoisko, ostatné sa realizujú dodavateľsky. Takže to skôr dozoruje investičný úsek, oni by vedeli povedať, ale mám dojem, že je naplánovaných tento do konca roka dokončenie 10 stoisk. A pán Ridzoň, čo sa týka toaliet na Zimaku, to berieme len, či toalety a šatne na Zimaku alebo na technických službách. Viac menej to riešime tak, že v zimnom období, hej, keď títo stavbári sú voľnejší, lebo teraz sme vyťažení. Dúfajme, že ešte mesiac, mesiaca bol, pol nebudeme robiť tie vecka, ale budeme robiť v teréne, lebo tam je to všetko. Faktickou, pán poslanec. Áno, môžem. Pýtam sa aj preto, lebo občania si všimli, že je trošku iná kvalita týchto stoisk, ako tie, čo sa... Ja som aj nevedel, že to robí súkromná firma nejaká, takže vravíte, že vy ste urobili jedno, ktoré? My sme robili jedno na Šeleno. Na Šeleno jedno, hej? A Šeleno koľko? Vieme číslo? Tam bolo vedľa stoisko, vedľa neho sme robili, neviem číslo. Pán poslanec, škoda, že tu nie je už pani vedúca. Že ja som počul toto tiež, dal som skontrolovať všetky stoiska, ktoré sa realizujú, všetky sa realizujú podľa projektovej dokumentácie. Dokonca je tam daný ešte materiál navyše mimo projektu. Poviem, ak sa dávalo do každej tej časti tých betonových skladieb a Roxor, tak... Podľa projektovej dokumentácie sa mal dávať do každej druhej, dáva sa do každej, čiže ešte navyše, áno. Čo nie je to pravdou, celkom čo sa rozpráva, dal som ja vykonať kontrolu písomne vedúcej a z kontrolu sa zistilo, že ešte na drožcách projektovej dokumentácie sú tam urobené práce, tak aby to bolo kvalitne spravené. A sú tam všetky parametre zdržané, ktoré boli v projektovej dokumentácii. Čiže nič menej tam, naopak viacej tam je urobené toho, čo malo byť spravené. A všetky stoiska sú zatiaľ robené v súlade s plánom. To, čo sa pýtali ľudia, že prečo sa 3 týždne nerobí, no pretože mala vyzrieť platňa, ktorá tam bola spravená aj na tých stoiskách, respektíve ten základ. Že preto to len zrelo. Stoiska by mali byť riadne dokončené do konca roku, čo viem. Áno. Ja len za to sa pýtam, že ľudia, ja som si to nepreveril, priznám sa, za to sa pýtam. No len stojí, ja som dal spraviť kontrolu, lebo tiež som to počul. Tiež som... Tak si to pôjdem pozrieť. Chod si to pozrieť. Tiež som to počul, ja som tam poslal stavbárom z mestského úradu, je to v poriadku a vrajme je tam ešte navyše robené mimo projektu. A čo sa týka toho na tom Mazurníku, tam na to... No tak to treba projekt spraviť, čak to, vieš, nepostavíme to tak. Ale to nechceme také veľké. Tak, musím zadať zamestnancovi, aby spravil malý projekt pre nejaké stoisko. Drobnú stavbu, no. Ďalej, pán poslanec Kováčik ešte, nech sa páči. Ja som si to rozmyslel ešte, dačo poviem. Ja som už cez pána predchádzajúceho riaditeľa, pána Lukáša, a dneska som to s pánom inžinierom Brodmanom tiež debatoval, slúbil mi to, ale prenesiem to aj tu, cez naše plénum. No ide mi o orezanie lípy, obrovská lípa pod tržnicou na Československej armády, smerom na tie nepárne čísla. Môže sa stať, lebo ľudia tam na to apelujú, že sa môže stať, že padne konár z suchý na auto a bude z toho niedobre. Pán Lukáš mi hovoril, že mali tedy pokazenú plošinu, že by som pána riaditeľa prosil, on si to zapísal. Druhá vec je na severnej strane. Prosím? Ale obrezať konáre treba. No.
Na severnej strane, zase tam, kde ja bývam, tam ostala nevyrezaný smrek, ktorý je ponad teplovod, a teraz ho obrezali mu korene, aj keď ťahali internetovú sieť. A takisto pán Lukáš mi slúbil, že ho budú sledovať. Vyskýna ten smrek a ten každú chvíľu môže padnúť ten smrek. Lebo má konáre poškodené. Takže tiež by som ho prosil, aby sa ešte aj to... To už bolo akože dohodnuté, že sa to urobí, tak len toľko. Ďakujem pekne. Ďakujem pani poslankyňa Majerčíková, nech sa páči. Ja len ešte krátku na pána Brozmana. Keď tieto stoiska staváte, vy máte, lebo zase taký, takú več som počula, že bez stavebného povolenia, bez vyjadrovačiek, odvodárov, elektrikárov. To sú také nezmyslí, pani poslankyňa, že už väčšie nemôžu byť. Čo ho nám to povedal? Blbol, hej? No, tak. Dobre. Ako by sme mohli bez stavebného povolenia začať stavať? Veď to už, to ja už, to takéto... No nechcem povedať, čo po Brezne, to... Ja sa čudujem, že to niektorí aj počúvajú. Veď ako si mesto môže dovoliť bez stavebného povolenia začať stavať? No, mi to bolo divné, tak si to pod... No len, ako... Stavebné povolenie bolo vydané ešte minulý rok, keď sme podávali projekt a žiadosť na environmentálny fond na tento... Bol projekt pre 64 stoísk, ktoré boli všetky stavebne povolené, každé jedno. Tak ako môžeme stavať bez stavebného povolenia? Jediné, čo bolo, neboli vytýčené niektoré siete, ale to nie je chyba stavebného povolenia, to je chyba ak tak realizácie, že sa musí spraviť pred samotnou realizáciou vytýčenie sieti. Ale mali sme vyjadrenia od sieťarov a stavebné povolenie bolo vydané so všetkými náležitostiami, ktoré tam majú byť. Áno? Ďakujem. Takže toto je absolútny nezmysel. Ani v jednej stavbe sme nerobili bez stavebného povolenia. Ani nikdy nebudeme. To ja dúfam. To je nezmysel. Ďalej pán poslanec Palovčík, nech sa páči. Pán primátor, prosím vás, ja by som sa chcel spýtať, čo sa týka našej tržnice. Spýtam sa tak, či ju chceme na tam, kde je, lebo niekedy sa rozmýšľalo, že by mala byť inde, ale ľudia nás prosili, aby sme zahlasovali a nie je tam, kde je, lebo má veľmi dobrú polohu. Mám pravdu? Tak je, hej. No, ale v čom je problém? Keď sami idete a prší veľký dážď, fúka vietor, oni tam naťahujú tie plachty a je to veľmi nebezpečné tam. A ak uvažujeme s tou tržnicou, že by mala byť tam, kde je, hej, ja dávam do pozornosti, či nebudeme do budúcna rozmýšľať a urobiť prekrytú tržnicu, ako je to v iných mestách, ja neviem, v Nitre, vo Zvolene, aj, je aj po dedine, po takýchto menších obciach, proste, alebo no tak mesto, hej, to už jedno, ale ohrozuje to, keď tam príde fujtan či tajfún taký veľký a fúka a dážď, tam bedničky im trhá, to všetko padá tam na tých ľudí, je tam nebezpečne kupovať. Takže či nerozmýšľame prekryť túto tržnicu, drevo na to, ja si myslím, máme a nebolo by to až taká veľká investícia do budúca. Porozmýšľajme, ak ju chceme, nie a tam, kde je. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa predsa na náčelníka mestskej polície chcel by som sa poďakovať za dôstojný priebeh pamiatky zosnulých 1. novembra. Chalanov bolo vidieť pri cintorínech, takže som ďakujem. Ďakujem. Že som, hej. Prešli by sme k bodu 14, tým sú interpelácie poslancov mestského zastupiteľstva. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Prvý, pán poslanec Strmeň, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem. No, iste ste si všimli všetci, a nie len ja. Som na pána primátora viacejkrát apeloval, že sedíme vo veľmi nekultúrnych priestoroch. Dneska sú krásne, vynovené, vyriadené, vďaka. Vďaka za to, že teda... Za to sa stalo. Ale samozrejme, tá istá obligátna otázka, kamerový systém, v akom štádiu, či niečo spravíme toho roku, 2 roky tlačíme tento projekt pred sebou. A to isté tankodrom, hej, tiež 2 roky otlačíme pred sebou, čiže nejaké informácie by som poprosil, v akom to je štádiu. Áno, odpoviem hneď. Kamerový systém, bola podpísaná zmluva, aspoň čo mi bolo avizované.
Firma bola vysúťažená, do konca roku by mala prebehnúť realizácia tej podstatnej časti, ktorá tam je, kamerového systému. Neviem, čo by som ešte k tomu mal. Čiže pokračuje sa ďalej v tom, čo sme hovorili aj na pracovných sedeniach, aj na zastupiteľstvách. Robí sa, že vysúťažené bolo, podpísané je. V rámci komunikácie, aspoň čo mi pani vedúca povedala s firmou, tak mali by začať do nejakého týždňa. Kapacity majú údajne na to také veľké, že to bude rýchla realizácia. Majú veľa zamestnancov, takže nie je s tým problém. V prvej etape urobíme len... Nie, v prvej etape sa ide spraviť celé jadro, celá kabeláž, všetky tie stavebné činnosti, ktoré tam sú, vrátane 11 kamier, potom projekt bude pokračovať ďalej v budúcom roku. Podľa schválené. Tak. Ale projekt je komplexný. Celé to trvalo aj z toho dôvodu, však to vieš, že v komisii ste mali ten materiál. Na začiatku sme hovorili o 23 kamerách, potom sme hovorili o 32 kamerách. V súčasnosti má projekt aj na základe požiadaviek štátnej mestskej polície 44 kamier. 43 kamier. Tak, pardon, 43. No, takže my sme projekt prepracovali asi 5-krát, čo si len ja pamätám. Asi 5-krát. Hej. Čiže do rozpočtu budúcoročného zahrnieme zvyšok. Nech sa páči. Už pod kamerami bude všetko pomaly. No, takže asi tak. A pýtal si sa ešte... Tankodrom. Čo sa týka tankodromu, tam rok a pol sme tiež pracovali na prepracovaní projektovej dokumentácie. Najprv sme mali pripomienky a požiadavky zo strany KPU, čiže tam sme viackrát prepracovávali, tiež sme prepracovávali projektovú dokumentáciu. Úplne sa nám zmenil charakter toho parkoviska, lebo namiesto, poviem, asfaltovej plochy sme tam museli dávať zatrávňovače. Celý projekt sa nám menil viac menej. Následne boli požiadavky zo strany dopravného inšpektorátu, kde sme museli nájsť riešenie aj s projektantom, čo sa týka výjazdu, hlavne smerom na Banskú Bystricu, kde sa má táto komunikácia, ktorá je priľahla k tomuto parkovisku, rozšíriť. Má tam byť zabratá časť ešte toho rohu smerom na západ, teda smerom na Banskú Bystricu. A tiež bola požiadavka, aby bol zachovaný chodník. Čiže toto všetko sa muselo dať dokopy tiež 4-5 krát, čo si pamätám, prepracovaná projektová dokumentácia. Aby sme dostali súhlasné stanovisko z KPU. Máme ho. Momentálne sme v procese stavebného povolenia, to by malo byť vydané. 2-3 týždne, neviem ti povedať. Môže sa začať súťažiť potom, keď sa schválí rozpočet. Budovať už len na rok. No na rok určite, tak už teraz na zimu nie. Ale papierová príprava nám trvala skoro 2 roky. A nebolo to tým, že by sme ho nechceli viackrát prepracovať. Nás to stojí aj peniaze, no len jednoducho sú tam požiadavky úradov a... Ďakujem. Ale sme pred vydaním stavebného povolenia. Územné nám prešlo, schválené a pravoplatné stavebné teraz prebieha. Pán poslanec Macula, nech sa páči. Ďakujem. Chcel som na taký návrh, či by sme nemohli niektoré veci, ktoré sa nám v minulosti celkom nie sme boli stotožnení s nimi, či by sme nemohli ich zmeniť v tom zmysle, že napríklad, keď vyhlasujeme majetok za prebytočný, alebo dávame do nájmu, alebo niečo sa s ním bude diať, nemáme ešte návrh zmluvy. My v podstate sa vyjadríme k princípu, že súhlasíme s nájmom a nevidíme ešte zmluvu. Ja som za to, aby už pri v podkladoch bol aj predbežný návrh zmluvy. Pretože my vlastne, čo som vždy pripomienkoval, nakoniec sa často stane, že tá zmluva nie je taká, ako by sme si možno predstavovali. Je to možné teda pri investičných zámeroch a pri takých závažnejších veciach už mať aj predbežný návrh zmluvy, v ktorom sa vieme vyjadriť. Lebo vravím, viackrát v minulosti sa stalo, že sme sa divili, čo v tej zmluve bolo, alebo čo v nej chýbalo a čo tam mohlo byť. Je to dosť podstatné. Tá zmluva je vlastne vždy podstatná. Ďakujem. No, neviem si to predstaviť, pán poslanec, lebo najprv schváľujete zámer. To áno, ale potom, či nemôžeme ešte raz sa vyjadrovať k tej zmluve napríklad, lebo stačí urobiť chybu v tej zmluve a otočí sa to proti nám, čiže ja hovorím to, že mňa vždy zaujímala aj tá zmluva.
Tam sa veľakrát menia tak podmienky, že si to neviem predstaviť. A keď prepracujeme projektovú dokumentáciu a mení sa situácia na základe toho, tak koľko razy vám to 5 krát budem predkladať, kým to predložím na verejné obstarávanie? To nie, ja poviem príklad. Keď sa prenajímal hotel Jumbier, ja som mal tiež nejaké pripomienky, nakoniec tam neboli a ukázali sa tie podmienky nie dosť výhodné a neviem, komu sa z nás zdali výhodné. Hej, takže takýmto prípadom by som sa rád vyhol. Takže hovorím o tom. Vieš, len chyba bola to, že ak súhlasím s tebou, len to, čo bolo schválené, tam bolo v tej zmluve. Áno, to, čo sa povie, tak to nie je. Čo je psáno, to je dáno. Vieš, ako skôr si dať pozor možno na toto pri uzneseniach, ale nie to, že sa tu niečo povie a prikývneme všetci, tak to neznamená, že to je v zmluve. A v zmluve má byť to, čo je súčasťou uznesenia. A to naplnené bolo. Dobre, takže vlastne si len overím, čo som vlastne mal na mysli a budem mudrejší, ale rád by som sa tomu vyhol, že ak niekto urobí ľudský normálna vec, spraví chybu, či je tam ešte nejaká kontrola, alebo prídeme k nevýhodnej zmluve. Ale kontrola prechádza, my máme interný kontrolný systém, podpisujú sa viacerí zamestnanci, áno, od právneho, od finančného a tak ďalej, od ekonomického odboru a tak ďalej, až prednosta, až potom to príde ku mne na podpis. Dobre, ďakujem. Čiže tam je interný kontrolný systém. Napríklad teraz sa kontrolujú rozpočty idúce z troch ľudí. Áno. Kontrolujú dvaja odborní zamestnanci všetky rozpočty u nás. Len budeme to musieť zaviesť aj na iné organizácie, aby sme to mali pod kontrolou, to, čo sme dneska spomenuli. Hej. Aj sme upravili niektoré rozpočty. Aj po projektantoch sa znižovala cena. Hej. Ďalej pán poslanec Demian, nech sa páči. Ešte s faktickou, pán poslanec, čo chceš? No nie sme. Milana Maculu, ak to nejde pri tom uznesení, tak ako dávame informatívnu správu o vykonaných zmenách rozpočtu spätne, hej, ako predkladáš pán primátor do zastupiteľstva, tak by sa takto isto mohla dostať informatívna správa o podpísaných zmluvách. Ale tá zmluva je zverejnená, veď to je verejne dostupný materiál. A od budúceho roku zavádzame vo všetkých verejných obstarávaniach. Vydávam príkaz, aby vo všetky verejné obstarávania boli zverejnené so zápisnicou, čo nemáme doteraz, áno, lebo je to nad rámec zákona. Vo všetkých, aj pod limitných zákazkách. Áno, ja som dal príkaz prednostovi do 31.10. do 31.10. aby boli na webovom sídle mesta a v iných dostupných verejných materiáloch zverejnené všetky informácie, ktoré požaduje v rámci transparentnosti Transparency International. Všetky, áno, všetky. A súčasťou toho je aj toto. Ale to takto bude v poriadku. No, tak to bude, tak si predstaviť, že 21 poslancov, alebo teda aspoň tí, čo majú záujem, budú behať za jednotlivými vedúcimi. A budú ešte raz, všetko bude na webe. Od nich zmluvy. Ešte to bude všetko nad rámec zákona budú zverejnené zápisnice aj z podlimitných zákaziek. Nad rámec zákona, áno. Momentálne to má zavedených len 6 miest na Slovensku. To, čo my... No, áno, už to tam je. Takže sme to zaviedli, sme 7. mesto na Slovensku, ktoré to uvádza. Treba ano. Túto informáciu sem tam... Ale my to dáme len... Zatiaľ sme to riešili iba interne, bude to aj mediálne podané verejnosti, áno. Zavádzame všetky opatrenia, ktoré požadovalo transparenci v rámci transparentnosti. Nad rámec zákona podotýkam, áno. Lebo zákon nám to nepríklad. Tak. Už je to na webe. Komplet všetky, učím mať 3 roky dozadu, sú podľa verejnosti tiež plus aj priamy nájom a priamy predaj. No veď áno, ale vždy sú tam len tie podmienky, ktoré sa tu schvália, nikdy nie iné. Ale vy v rámci obchodnej verejnej súťaže schválite podmienky, ktoré musia byť dodržané. No. Za podmienok, ktoré schválite. Áno. No. Ja si nepamätám, že by som jednu zmluvu takúto podpisoval, aj posledného 2,5 roka. No.
A nemáme telocvičňu nájomnú zmluvu, že? Ale nemáme nič také, ja neviem, že by som využil toto ustanovenie, naozaj. Dobre, prejdeme si to, ak sú také zmluvy, tak ich dám do budúceho zastupiteľstva. Nie, veď to sa zastupiteľstve schvaľovalo. Dobre, zverejníme, ak... Dobre, dohodneme sa. Ďalej, pán poslanec Barančok, nech sa páči. Áno. A pardon, nech sa páči, pán poslanec. On, nevidím to tu. Ja som čakal, dokým dokončí pán poslanec svoju faktickú pred rečníkom v rámci interpelácií. Ja sa chcem pán primátor opýtať na dve veci. Prvá vec je, ako postupuje proces prípravy a výstavby toho otvoreného kúpaliska na brehu Hrona, alebo na nábreží Hrona. Pripomínam len, že som hlasoval za tento projekt aj sa s ním stotožňujem. Akurát som počul, že je tam problém, lebo údajne tento pozemok alebo tieto pozemky sú v záplavovom území rieky Hron. Tak sa chcem opýtať, ako to postupuje prípadne, či ak trváme na lokalite, že či to ovplyvní a do akej miery to ovplyvní budúce náklady pri realizácii tejto stavby. Lebo dá sa aj v zátopovom území budovať, len samozrejme si navymýšľajú príslušné štátne orgány rôzne, nechcem povedať prekážky, ale rôzne podmienky na to, aby sa to tam zrealizovať dalo. Druhá vec je, mohol som zapýtať aj pána riaditeľa technických služieb, ale povoľovací proces ide cez mesto a to je výrub drevín na Fučíkovej ulici. Tak ak niekde hovoria, že sú staré, choré stromy a suché konáre, tieto, treba sa ísť pozrieť, toto boli zdravé stromy na Fučíkovej ulici, preto sa chcem opýtať, kto a z akých podmienok teda povolil výrub týchto drevín, kto ich realizoval, aká bola spoločenská hodnota týchto drevín a ako sa bude realizovať náhradná výsadba. Čo sa týka kúpaliska, áno, je to záplavové územie. Bolo to vyhlásené záplavové územie asi 7 rokov dozadu, tak nejako v tej mape záplavových území. My sme požiadali o stanovisko po vode Hrona, to nám stanovisko dalo, že nie je problém s výstavbou v tomto území. Čiže momentálne máme už stanovisko zo strany po vode Hrona. Budeme tam možno riešiť nejaké minimálne opatrenia v rámci toho, ale zo strany povodia s výstavbou nie je problém. Ani nám tam nedali nejaké podmienky pre výstavbu. Iba toto vyjadrenie. Čiže budeme to viac menej riešiť s okresným úradom už potom. Tu životným prostredím? Áno, áno, so životným prostredím. Zatiaľ takto. Projekt samotný beží. Príprava, mali by sme mať do konca mesiaca projekt pre stavebné povolenie a začíname s územným momentálne konaním a potom so stavebným by sme. Takže v priebehu budem vás informovať potom, ako to pokračuje ďalej. Ale nemal by byť problém s tým, že by sme nestavali kúpalisko v tomto území. Na základe tohto vyjadrenia. Lokalita zostáva tak. Lokalita zostáva. Siete máme zamerané. Máme vyjadrenie všetkých sieťarov. My sme prispôsobili tú realizáciu kanalizácie, lebo to nám ide stredom pozemku, ale všetky objekty sme umiestnili tak, aby dostali sme aj k tomu vyjadrenie, aby sme nezasahovali do nejakého ochranného pásma, je to v poriadku aj toto. Nemusíme tam robiť nejakú prekladku a podobne, to nám vyšlo tak, takže to je dôležité momentálne pre nás. Dreviny. To sa rieši samozrejme na odbore životného prostredia, kde to rieši pán zamestnanec, inžinier Tichý. Ten vydáva povolenia na výrub drevín na základe požiadaviek jednotlivých vlastníkov z bytových domov. Musia tam byť splnené samozrejme zákonné podmienky. Ak ten strom bol zdravý, tak pravdepodobne možno zasahoval nejakým spôsobom do majetku, lebo stretávame sa s tým, že korene stromu napríklad likvidujú kanalizáciu alebo nejakú verejnú stavbu. Čiže možno toto bolo, neviem povedať. Konkrétne možno by bolo potom s ním treba hovoriť,
alebo sa ho opýta, alebo vám dám informáciu, tak lepšie povedané v rámci Dobre. Interpelácie. To bude lepšie variant. Pán zamestnanec, inžinier Tichý by vám potom odpísal, alebo podrobne neviem ohľadom tohto informovať. Myslíte komplet celú ulicu, alebo komplet celú, ktoré je konkrétne... Komplet celú, tak ste vyrúbali komplet celú. Tak technické služby. A na druhej strane, bližšie Premyslovka je pravda. No dobre, tak vieme, ktoré sú vyrúbané, mne tam zostali, takže... Neviem, lebo ak asi... toto bol dôvod, tak to dajem, tak je to poriadne. Ako musí tam byť dodržané, ohrozuje život, zdravie, majetok, áno, to sú základné podmienky, no tak už niektorú z tých, lebo veľa stromov, čo sa výrobu týka, nepovolíme, áno. Tak už nejaký dôvod tam musel byť. Aby sme tu neprojektovali a nerobili si stanoviska, veď ja som sa pýtal, dostanem odpoveď. My dáme stanovisko odborného zamestnanca. Ešte doplním, že pri každom výrube vyžadujeme súhlas viac ako 50% vlastníkov, čo je všade doložené, áno. Ďalej pán poslanec Barančok, nech sa páči. Ja mám, pán primátor, na teba jednu prosbu. Niekoľko, už tu pomaly 3 roky hovorím o zásadách hospodárania s majetkom mesta, tak ja by som chcel požiadať, aby nám bolo predložené do najbližšieho zastupiteľstva taká excelovská tabuľka. Čo máme prenajaté, v akej výmere, komu, za aké peniaze a ako je to v rozpore so zásadami, aby sme sa už do toho ako poslanecký zbor konečne vedeli pustiť, pretože pomaly nám končíme mandát a za 4 roky sme s tým vôbec nepohli. Čiže ak je toto možné spracovať do decembra, prípadne do januára. Čím skôr, aby som to rád vedel, pretože počúvam, že niekto platí 100 eur, niekto 200 eur. Chcem to vidieť, určite to ekonomické má, aby som sa k tomu vedel nejakým spôsobom možno aj ja vyjadriť. Ďalej chcem poprosiť, zachytil som problém Banskej Bystrice a ja som to už tu spomínal a to sú novinové stánky aj na území mesta, ktoré sú zrušené. Jeden je na Mazorníku, jeden na Švermovej ulici. Vy ste mi vtedy hovorili, že sú na mestskom pozemku, ale nájomné zmluvy platia. 3, 4, 5 rokov nevyužívané. Treba zrušiť tieto nájomné vzťahy, ak je to možné. A treba požiadať odstránenie týchto už dneska zavadzajúcich novinových stánok, ktoré sa nám rozpadajú. A ja už tretí rok upozorňujem na položený stánok na ulici Osloboditeľov. Preto chcem poprosiť mesto, ak vie vyzvať majiteľa predmetného pozemku, keďže my odstraňujeme čierne stavby alebo nepekné stavby, ktoré sú výjazdoch do mesta, tento stánok s Eldorádom, či ako to tam je napísané, tam už platí 3 roky. A už tolerujeme tú sutinu, ktorá je tam navozená, 3 roky sa s tým nepohlo, tak aspoň odstraňujeme prosím tento jeden stánok, ak to bude možné, alebo vyzvať toho majiteľa, pretože tie stánky sa začínajú niekde kopiť a nikto si hoci kde niečo uloží, je to tam roky. A posledná vec, chcem dať prosbu, ako som sa prihovoril za Mestský dom kultúry, ja by som sa teraz chcel prihovoriť za arenu, pretože teraz som si naozaj uvedomil, že my tie šatne vzadu máme v dezolátnom stave, nakoľko je to ešte stará administratívna budova. Šatne sa vybudovali nové v súčasť novej arény, ale tie šatne prenajímatelia alebo promotéri koncertov využívajú minimálne, pretože sa nachádzajú pod tribúnami, ale to zázemie. Teraz sa nejedná len o mne, že tam robím koncerty, ale tých koncertov sa tam už robí niekoľko a chodia tam už naozaj významní ľudia a musíme sa hanbiť, ako to vyzerá. Ukázali mi šatne, ktoré sú robili rodičia sami pre to detské korčulovanie, to ma nadchlo. My dávame hokejistom veľa peňazí, skúsi sa spýtať aj hokejistov, či si to nevedia nejakým spôsobom urobiť aj oni, pretože keď si to rodičia s deťmi dokázali urobiť naozaj a veľmi nadštandardne, či s týmito šatnemi niečo vieme urobiť my, lebo tie šatne to nie je problém 5 rokov, to je problém, tie šatne majú 20 rokov. Čiže či to vieme nejakým spôsobom aj spolupraciť a určite spolupraciť s hokejovým klubom, hlavne skultúrniť. Ďakujem. Dobre, ďakujem. To je Švermová, pri úrade práce, pri polícii. Ten je už zrušený tiež. Ale napríklad, čo sme boli na stretnutí s občanmi, pani Bursová, čo je záčka, tiež necháme nejaké unimobunky. Dobre, pozrieme to, je to záčko, teraz je odpoviem na to. Ale je ČSA, ale je ČSA. To je tu vzadu, za televízorom. Nie, to bola Bursová normálne unimobunka z 90. rokov. Dobre, ďalej, pán poslanec Tokár, nech sa páči. No, pani Bursová to mala niekedy. Pán poslanec, môžeš, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Nakoľko si pán
primátor spomínal, že sa tvorí rozpočet, alebo je už utvorený rozpočet. Chcel som poprosiť, kolega takisto žiadal, ja som chcel poprosiť riešenie parkovania na ulici 9. mája pod poštou. Bývame tam, vieme, o čo sa jedná. V podstate Mazorník nenafúkneme, ale ja už som bol niekoľkokrát na technickom oddelení a riešil som tento technický problém zúžením pásu z 3,3, pokiaľ je to možné, povedzme, na meter. Ten úzky pás, ktorý na jedno smerkách pod poštou, vieme, o čom hovoríme, či sa s tým bude riešiť, alebo či sa s tým dá niečo riešiť. Pretože podľa mňa, keď sa zúši ten pás, tak nakoľko je pozdĺžne státie, utvoríme tým možno šikmého alebo kolmého státia a tým pádom zvýšime minimálne o 30%, možno za minimálnych nákladov, počet aut, ktoré sa tam nastrkajú. Len musíme zúšiť ten stredový pás, ja som to meral, 3,3 na pol metra, myslím, podľa normy, alebo keď aj na meter, tak ušetríme minimálne 1,30 m, kde môžeme už potom šikmé stánie urobiť. Áno, áno, to je dvojprúdovka hore, jednosmerka dookola, čiže ten pás zelený zúžiť na pol metra, tým pádom môžeme nastrkať tam kolme alebo šikmé stánie. Nestalo by to veľa peňazí a ten Mazorník nafúkneme, ale naozaj získame asi minimálne 30% viac aut pre týchto občanov. Aj tam vieme, že situácia je taká, aká je, tam už nie je to, kde stať. 3,3 má, ja som to meral na meter, ale nejdem teraz projektovať. Aha. Pokiaľ je to možné zaradiť do rozpočtu, ak sa to ešte dá. Tak za málo peniaz veľa muziky. Viem, že technický materiál je spracovaný, narozpočtovaný asi ešte nie je, ale prejdem si to. Pán Ilanovský to má na mestskom úrade. Ďakujem. My to máme riešenie v súvislosti s kontajnerovými stoiskami aj toto. No, keď budeme riešiť kontajnerové stoiska, tak zoberieme ešte viac miesta, lebo ak ich tam nastrkáme, tak musíme tam, kde teraz stojí autá posložne, tam už nebudú môcť stáť, lebo má určitú hĺbku ten kontajner, tak ešte menej miest bude. Áno, a preto v tejto súvislosti sa riešilo aj úprava parkovania. Dobre, ja som to ako poriešil, len ja poprosil by som, lebo jednoducho je to dobrý návrh podľa mňa. Ďakujem. Dobre, prosím. Pod bodom 15 máme, kolegyne, kolegovia, ukončenie zasadnutia mestského zastupiteľstva. Ja vám všetkým ďakujem a prajem ešte pekný deň.